som rád, že teda prijal pozvanie Miroslav Hadák a jeho prednáška bude venovaná virtuálnej semióze. Tejto téme sa venuje dlhodobo. Vlastne tomu je venovaná aj dizertačná práca. Nie. Nie? Z časti? Nie z časti? Dobre, tak to popravíš. Ale publikačné výstupy k tejto téme môžu zaujímcovia nájsť v časopise Profil, to je pravda? Aj, aj, to je pravda. Ale že sa venuješ analytickej filozofii, to je pravda? To je. A absolvoval teda študijné pobyty na Mníchovskej Ludvík Maximilián Univerzitet a potom magisterský program. To som bol na estezistom. Ja sa teším na prednášku a odovzdávam slovo. Ja ďakujem Petrovi Medešimu za pozvanie, za to, že som tu, že tu môžem byť teda. Takže, volám sa Miroslav Hadák. Tým, že je nás tak málo, tak celá tá prednáška sa bude nie v takom komornejšom duchu. A neviem, nakoľko ste oboznámení vôbec so semiotikou ako takou, konkrétne s Pearsonovským modelom semiotiky. Tak trochu. Trochu. Tie triády základné sú známe, hej? To myslím, že každý trošku pozná. Každý trošku. Tak málo z toho bude aj tu v úvode a keď to budete jednoducho vedieť a poznať a bude vám to nadbytočné, tak ma posunte ďalej, aby sme s tým nestrácali čas. Koncept virtuálnej semiózy je moja autorská teória. Virtuálna semióza ako koncept u mňa sa viaže na isté znakové stratégie, ktoré súvisia s množením znakov. K tomu sa dostaneme, aké existujú, alebo aké sú znakové operácie. A virtuálna semióza v môjom prípade, alebo čím popisujem, aký ja popisujem pojmom virtuálna semióza, k tomu sa dostane. Veľmi úzko to súvisí práve s tým, čo je podnadpise celej prednášky, s ekonómiou obrazu, s infláciou vizuálnej komunikácie. Čiže tá teória tým, že len začína v podstate s tým cizelovaním, s argumentačným cizelovaním celej tejto teórie, tak na začiatku samozrejme stojí základná kostra semiotiky a vizuálna komunikácia do toho vstupuje, alebo teda sekcia obrazovej semiotiky vo sfére vizuálnej komunikácie. Môžeme vychádzať od Umberta Eka. A vždy sa otvárajú nové možnosti, ako sa tá virtuálna semióza, alebo ten vôbec koncept, aj prejav v masmediálnej komunikácii prejavuje. Preto ekonomia obrazu a inflácia vizuálnej komunikácie, pretože my máme dočinenie pri tom samotnom probléme virtuálnej semiózy s nejakým nadbytkom obrazu. To v akej miere nadbytok obrazu. Teraz môžeme nechať celú diskusiu o obraze. Obraz v tomto smere uvažujeme o obraz v intenciách nejakej fyzikálnej entity. Opticky, zmyslovo, senzuálne vnímaného obrazu. Môžeme vynechať teraz ponajprv nejaké mentálne obrazy, nejaké sekundárne obrazy alebo iné literárne obrazy, ale zostávame v oblasti dvojdimenzionálneho, opticky uchopiteľného, fyzikálneho objektu. O obraze hovoríme v zmysle jeho užívania a nadužívania. V dejinách umenia máme niekoľko dôležitých milníkov, kedy sa obraz využíva, propagandisticky sa zneužíva, kedy má svoju funkciu a plní svoju spoločenskú funkciu na to, aby tlmočil, demonštroval a nejakým spôsobom prezentoval nejaké idei. Vždy reprezentuje niečo, je znakom, že reprezentuje, ale tá reprezentácia samotného objektu, na ktorý sa vzťahuje, na ktorý odvoláva ten obraz sa, môže často súvisieť
s takzvaným, s jeho kultovou, s jeho rovinou kultu, alebo s vytváraním kultu daného objektu, na ktorý sa ten obraz vzťahuje. A to vytváranie kultu potom je niekoľkokrát v dejinách umenia zneužívané. Najvýznamnejšou, alebo teda pre vôbec problematiku obrazových dejín, je problém byzantského ikonoklazmu napríklad v 9. storočí. A na margo toho sa potom dostávame k tým tendenciám, ktoré sú v propagovaní kultu nejakej osobnosti ako objektu, na ktorý sťahuje sa daný obraz v 20. a v 21. storočí. My vidíme tú polarizáciu a tie extrémne polohy, v ktorých sa to nachádza. A tam najextrémnejší je Stalin, jeho glorifikácia stalinského kultu a jeho 20. neviem, kedy to bolo v 2002. alebo v 2003. roku, keď sa objavila prvýkrát ikona Stalinova. Čo v podstate je do istej miery blasfemizmom, je to nepredstaviteľné v súvislosti so samotnou osobou, ale už nie tak v rámci toho obrazového myslenia. To obrazové myslenie v konečnom dôsledku môže a nevyhnutne speje k niečomu takému a plne legitimuje autora aj k takejto veci, že z obrazu Stalina vytvorí ikonu. To sa konečnom dôsledku deje už aj pri tej fotografii, kde sa plne adoračne proskynézou priam zdáva úcta Putinovej fotografii. Takže toto sú dôvody, ktoré potom v konečnom dôsledku vedú recipienta, citlivého recipienta, musíme povedať, k tomu uvažovať nad tým, aká je moc toho obrazu, nakoľko je ten obraz v rukách nejakej politickej ideológie alebo nejakého politickej propagandy zneužívaný a nakoľko tá stratégia vychádza. Preto začínam, alebo preto sa budem orientovať hlavne na obraz, na dokumentárny obraz z konfliktných zón, toto ešte nie, ale súvisí to s tým, pretože každá jedna z tých oblastí je do istej miery konfliktnou zónou, politickou konfliktnou zónou. Pretože impulzom k riešeniu celého problému bola stať od Avinoama Chalema, ktorý hovoril pri téme zneužívania vojakov v Abu Ghraib v Iraku a tie fotky, ktoré unikli, my to vidíme, tam bola aj tá prvá fotografia hneď na úvod. Uvidíme, ako boli tie fotografie tých vojakov z Abu Ghraib šírené, ako boli zneužívané, ako vôbec tú vlnu verejného pobúrenia, verejnej diskusie to vyvolalo. A on nazýval tedy tie obrázky, alebo tie fotografie, ktoré boli zverejnené, pojmom politickej ikony. A ten pojem politickej ikony je už len čisto zo semiotického hľadiska chybný, nie je správny v podstate a ak hovoríme o nejakej politickej ikone, tak potom hovoríme o nejakom obraze, ktorý je len založený čisto na nejakom kvalitatívnej podobnosti, pretože ikon ako jeden z tých trojčlenného modelu znaku vzťahujúceho sa na objekt je ten, ktorý je založený na kvalitatívnej podobnosti. To si ukážeme neskôr. A tým pádom, ja chápem tú intenciu politickej ikony v mysle toho práve toho kultového, toho s rituálom spätého, niečo ako antropológia umenia a Hans Belting práve v takýchto intenciách uvažuje o ikone, hej? To je tá východná tradícia. Takže tá je založená, respektíve súčasná semiotika vychádza z tejto tradície. To znamená, hovoriť o politickej ikone treba mať pri tom rešpekt a sám som potom tento koncept aj mal som tu možnosť aj s ním prechádzať a nejakým spôsobom revidovať. A to vlastne k čomu dospievam a k
ktorú túto teóriu, ktorú rozvíjam, je vlastne vychádza alebo má svoje korene v, práve v tých v tom zneužívaní a v tom šírení obrazového materiálu z konfliktných zón, pretože to je tá preexponovaná poloha, kedy je najlepšie možno vidieť, ako sa tie jednotlivé obrazy alebo ako sa ten obrazový materiál v spoločnosti šíri, distribuuje, ako je príjmaný, nakoľko ovplyvňuje potom denotačné a konotačné úrovne, to znamená tú prvotnú interpretačnú rovinu a tú druhotnú interpretačnú rovinu, to už čo, ako to my spôsob, ako to my príjmame, ako to my reprodukujeme, ako to my nanovo kódujeme. Vidíme, že ten obraz je často viazaný práve, má tu moc reprezentovať nielen danú osobnosť, ale ako keby celé reprezentuje v svojej konotačnej úrovni celú epochu, celú časopriestorovú štruktúru okolo seba. A tým pádom často stojí zrútenie danej, alebo likvidácia daného obrazu, zatemnenie daného obrazu. Ako tu, nádherná fotografia, kde je Saddam Hussein, čo je prekryté americkou vlajkou na znak zrušenia, zničenia, prenesenia kompetencií v danom regióne a vôbec nárokov na daný región americkou vlajkou. Nič lepšie sa nedá. Na to samozrejme reakcie v rovnakej polohe. V tom je úžasná moc vizuálnej komunikácie vo sfére výtvarného umenia, že výtvarné umenie tak promptne a tak citlivo je schopné reagovať aj na takéto, aj na akýkoľvek výtvarný umelecký podnet, na tento impuls. To je ďalší dôležitý bod v celej teórii, reakcia na akciu. My sa teda budeme pohybovať v dvoch trinárnych modeloch. Prvým trinárnym modelom je samotný trichotomický model semiózy u Charlesa Sandersa Peircea. Tak sme hovorili o analytickej filozofii, teda čisto na okraj je tam základný zástupca Gottlob Frege a ďalší predstavitelia takej pragmatickej, gramatickej školy Charles K. Ogden a Igor Armstrong Richards. To je len na zdôraznenie toho, že tento model nie je, ak používame pojem semiózy u Peircea, tak nie je jedinečný, nie je sám. On má svoje ekvivalenty aj v iných modeloch, preto je tam Frege a Ogden a Richards. V svojej podstate ale predstavujú to isté a tým sa aj odlišuje od binárneho modelu Saussureho, pretože nám v tomto prípade sa navyše objavuje interpretant ako tá dispozícia alebo nejaká myšlienková rovina, v ktorej dochádza k tej signifikácii medzi znakom a objektom. To znamená, ak znak referuje na svoj objekt, ak ukazovátko, ak by som nakreslil ukazovátko, ako nakreslené ukazovátko referuje na toto ukazovátko, tak interpretant je práve v tom procese kodovania, hlavne dekodovania, že my sme schopní tú väzbu, tú konexiu rozlúštiť. Že ak by som to namaľoval a teraz by ste to videli, tak viete, že ten znak toho ukazovátka je toto. Nie je to len nejaká tyč. Ale práve to my musíme mať tú intenciu, v ktorej interpretujeme daný objekt alebo daný znak, ktorý nám referuje na svoj objekt. Tou druhou trichotómiou je už potom samotná trichotómia znaku. To sú teda ten najznámejší trinárny model je, že tie znaky sú rôzne. A znak vo svojej kvalite referovania na daný objekt je u Peircea, to je to najznámejšie, to sa šíri v rôznych interpretáciách podnes, rozdelený do troch hlavných skupín, jedným ikon, index a symbol. V tomto
duchu, ale v tomto duchu ale došlo tiež k mnohým dezinterpretatívnym výkladom celej trichotomie, pretože v súčasnosti sa veľmi vágne operuje hlavne s pojmom symbol. Ako keby symbol mal znamenať, ako keby symbol bol všeobjímajúcim znakom. A robia sa rôzne zámeny, čo je ikon, vôbec to sa vedie už dlhodobo od 60-tych rokov, od Rolanda Barthesa sa vedie tá diskusia o tom, aké majú tie jednotlivé modely svoje reálne uplatnenie. To elementárne uplatnenie, o ktorom my môžeme hovoriť a ktoré je potom funkčne uplatniteľné aj v oblasti dejín umenia a výtvarného umenia, je následovné. Tu budem mať vždy tie základné poučky alebo to základné vysvetlenie od Charlesa Sandersa Peircea. Je to z jeho knihy v základných kategóriách, alebo teda o nových kategóriách, to je list ako keby jeho práca o nových kategóriách, the list of new categories. Tam prvýkrát hovorí o týchto jednotlivých, má jednotlivé formulky k jednotlivým trom znakovým modelom. Takže čo je ikonom? Ikonom sa rozumie ten znak, ktorý má nejakú kvalitatívnu podobnosť. Vôbec vágne, filozoficky vágnym pojmom je samotná podobnosť. O tom sa ďalej môžu viesť spory, to je potom do diskusie, dávam, ak vás to bude zaujímať, alebo ak bude nejaké, v akých rovinách my môžeme uvažovať vôbec o podobnosti. Nechajme to stranou. Máme teda nejaké parametre, na základe ktorých, ak tie parametre sa v istých množinách zhodujú alebo sú analogické, povedzme to tak, môžeme hovoriť o nejakej kvalitatívnej podobnosti. Tá vágnosť tu je stále v tej argumentácii zakorenená a v tejto väzbe, ak je znakom takýto nakreslený útvar, tak my reálne máme možnosť dekodovať tento objekt. Tá intencia interpretanta v tomto prípade nie je taká komplikovaná, ale môže byť. Kultúrne vzaté by potom pre nás mohol byť problém vidieť v tomto znaku, v tomto nakreslenom znaku tento objekt, respektíve čítať tento znak ako tento objekt. Ale to je dané kultúrnymi konvenciami, kultúrnymi danosťami, nejakými sociokultúrnymi predpokladmi, pretože to je potom príklad tých dejinách umenia veľmi obľúbený Aby Warburg, keď má svoje etnografické výlety do Ameriky k hopískym indiánom, tak on práve vtedy sa zaoberá v tej jeho práci o haďom rituáli, o tej väzbe, o nejakej väzbe, ktorú oni, títo indiáni, majú medzi hadom, skrotením hada a bleskom, ako skrotením daného prírodného živu. Tým najdiskutovanejším modelom znaku je hádam indexový znak. To je znak, ktorý je založený na svojej kauzalite, nejakej priamej styčnosti, ktorú musí ten znak, tá znaková entita s tou ďalšou entitou, na ktorú referuje, vykazovať. Tým najznámejším, aj Peirce tento príklad uvádza, je príklad dýmu. Dým je indexovým znakom ohňa, pretože s ním kauzálne späto. Rovnako kauzálnu spätosť vykazuje napríklad otlačok nohy v zem v blate. Je tam priama styčnosť medzi mnou, tým, ktorým zanechal tú stopu, a samotnou stopou. Opäť je to diskutabilné. V priebehu dejín semiotiky sa tieto modely rehabilitujú, revidujú, reinterpretujú, opäť všetko dávame do diskusie. Zostávame v základných modeloch, pretože indexu sa nemieme až tak veľmi veľa.
Symbol sú tie, ktoré základ je relácia objektu na základe pripísania nejakej arbitrárnosti. Sosur by to povedal ako arbitrárne, že to nie je len nomenklatúra, že nazbierať, že treba pod slove, pojem slovo, slovo nie je len nomenklatúra významov, ale tie významy, ktoré pojem slovo v sebe obnáša, sú arbitrárne kodifikované, sú jednoducho spoločensky dohodnuté a táto spoločenská dohoda tvorí základ symbolu. Inak by znaky tieto boli spoločensky bezvýznamné, nemali by žiadnu hodnotu, žiaden význam, ak by neexistoval nejaký spoločenský konsenzus, ktorý by im pripisoval daný význam. Snaď s rozdielom odhryznutého jablčka, ale to by tiež veľmi mnoho kultúrnych, rôzne kultúry by tento obraz tiež neboli schopné dešifrovať, pretože tá miera podobnosti nie je až taká výrazná. Zase mnohé kultúry nemajú jablka. V rámci takého praktickejšieho uplatnenia tej znakovej triády je ikon aj natoľko závažný, že môžeme hovoriť aj o takýchto interpretáciách, ako je interpretácia Jozefa Indala, začínal s hermeneutickou školou a pokračoval v nejakej hermeneutickej škole, ale hlavným prínosom je prínos tzv. Ikoniky, zavenoval sa ikonike, ale on neuvažuje tak v tej tradícii semiotiky, to znamená nerozvíja ten štruktúrálny potenciál znakových modelov, ale skôr sa zaoberá, ale úplne to pasuje práve do toho modelu ikonu, podobnosťou, ktorá je tradične, je nejako ako úplne že zakodovaná v spoločnosti. V tomto prípade u Jakoba van Ruisdaela v Mlíne z Ríku, kde je doložené, že tieto krajiny s takýmito osamotenými mlynmi boli v tom čase interpretované alebo mali aj tú sakrálnu hodnotu, mali tú sakrálnu konotatívnu úroveň v podobe Krista nesúceho kríž. Toto je interpretácia Jozefa Indala, kde ja bez ohľadu teraz na relevanciu danej interpretácie sa snažím iba obrazovo semioticky pristúpiť k tomu, prečo tomu tak môže byť. Ak by sme k tomu pristúpili metodou obrazovej semiotiky, tak je to opäť len na základe nejakých vonkajších podobností. Že tieto podobnosti tuto v podstate máme, ale máme ich len opäť v nejakom temporálnom ohraničení, akože v tom nejakom temporálnom zachytení daného uhlu, ktorý vytvárajú tie ramena mlyna. Pretože už zase v inej konštelácii už to nie je nesemitný, že už tá podobnosť, už ten uhol tam nie je. Ale my vidíme, že ten uhol, ktorý je zvieraný, respektíve zobrazenie tých ramien mlyna, tých veterných ramien mlyna, je vždy korešpondujúce s tým, v akých intenciách sa nesie aj samotné nesenie kríža. To isté Pietra Brechela staršieho, kde priamo v obraze je tento kód implementovaný v podstate týmto obrazom, alebo teda touto tradíciou z tej polky 16. storočia, vtedy aj môžeme začať hovoriť o tom, usídlení sa alebo uchytení sa tej celej tradície zobrazovania alebo implementovania významu Krista do mlyna. Čisto na základe vonkajšej podobnosti. Prečo? U indexov ďalší problém v dejinách umenia, s čím ja úplne nesúhlasím. Za indexové znaky, alebo teda za príklad indexu v dejinách umenia sa považuje vo všeobecnosti, ak to je tak akceptované doteraz,
fotografie. Fotografie na základe toho, že tam dochádza fyzikálne priamo k tej kauzalite, k tej príčinnej, tomu príčinnému spojeniu medzi s nejakými, medzi svetelnou kvalitou a medzi tým, medzi tou matricou, ktorý zaznamenáva to svetlo. To znamená, to, táto styčnosť tu je daná. Pre bežného diváka, ale to napríklad predpokladá práve Ronald Barthes a rozvíja to ďalej aj Julia Kristeva. Pre bežného diváka, ale ja pochybujem, že bežný divák uvažuje práve nad touto kauzálnou styčnosťou. Pri vnímaní dymu každý bežný príjmateľ tohto znaku si uvedomuje nejakú jeho, nejakého pôvodcu toho dymu. Má, vie vydedukovať ten objekt, hej, ak vidím dym, viem pochopiť. Ak mi je zima, tak viem vydedukovať, že zima je proste len nejakým znakom toho, že sa zmenili poveternostné podmienky alebo niečo. Ale u fotografie málo kto uvažuje nad tým indexovým pozadím toho fyzikálneho, tej fyzikálnej styčnosti. Preto sa ja napríklad skôr prikláňam k názoru, že u fotografie nejde o index, ale o ikon. Že tá podobnosť, respektíve ten znak je založený čisto na ikonických kvalitách. Pretože bežný spotrebiteľ v tej fotografii vidí len čisto podobnosť s niečím, čo tá fotografia zobrazuje. Tak ale to skôr chceli si s tým teóriami fotografie, že vlastne, že v tom 19. storočí bola práve veľmi silná tá teória fotky, ktorá sa stiahovala na tú fotografiu ako na nejakú emanáciu alebo vyžarovanie a odtiaľ možno potom aj tie teórie fotky z druhej polovice 20. storočí, to si tiež dovolím dnes tým nesúhlasiť, pretože tým základným princípom, prečo tá fotka vznikla, bolo to verné zobrazenie. A opäť, tie teórie sú aj v súčasnosti. Človek, ktorý pozná teóriu svetlej komory Rolanda Barthesa, tak uvažuje v tých intenciách toho pozadia tej fotografie. Ale hovorím o bežnom spotrebiteľovi a takto. Obrazová semiotika v piesovom meradle alebo v tej piesovej koncepcii, a ja sa k tomu úplne prikláňam, je metodou funkčnou pre bežného spotrebiteľa. Sú to znaky, ktoré sú tie modely jednoducho využívame preto, lebo sú také, aké sú. Lebo nad nimi v podstate neuvažujeme. Nechcem povedať a priori nedané, to vôbec nie, ale sú zaužívané. Poznáme ich v symboloch definitívne, u indexov tiež definitívne a u ikonov to je to otázne, hej, nakoľko, ale v našich kultúrnych pomeroch áno, lebo my chápeme nejaké podobnosti. Keď pozrieme fotografiu, tak chápeme podobnosti. Vieme, čo sa nám na čo podobá, čo nám na čo evokuje. Takže aj v 19. storočí, isté, že aj nadar, všetci boli zanietení experimentátori na poli fyziky a optiky, ale ten výsledok je v mnohom, alebo často, vždy, keď je tam rozlišiteľný nejaký útvar, podľa mňa ikonickým znakom, nie indexovým znakom. To, čo je ale zaujímavé, to o tom nehovorím. Pierce o tomto sa zmieňuje málo kedy, len v jednej časti nemecký semiotik Max Benze je indexuálna povaha tzv. Smerových systémov. Tie smerové systémy, to je taká zvláštna vec, aby som zase nezdržiaval sa tým, aby som prešiel k veci virtuálnej semioze, len na margo smerových systémov, aj týmto môže byť index, je nejaká prirodzená vlastnosť človeka nasledovať, a to tu môžeme hovoriť o nejakej kauzalite, nasledovať nejakého udávača smeru. A tým principiálnym základným udávačom smeru je práve nejaký tá šípka, nejaký hrot, ktorý u človeka, alebo v mnohých kultúrach táto konotácia tam je prítomná, a podľa Maxa Benzeho je to veľmi zvláštnym príkladom práve tej kauzálnej súťažnosti medzi šípkou a tým, že
človek, keď vidí šípku, je svoj podvedomo automaticky akože nabádaný k tomu smerovať ten pohyb. Je, ako keby znak šípka je znakom pohybu. Pohybu v daný smer. A len daného pohybu. Nie žiadného iného. Proste objektom v tomto smere alebo denotáciou znaku šípky je samotný pohyb. A to je veľmi, veľmi zvláštne. V menšom dôsledku sa to uplatňuje aj v čítaní obrazov na ploche internetu, kde budeme, o ktorom budeme uvažovať potom ďalej pri virtuálnej semióze. U Paula Klého je to potom evidentné, že tie šípky pre neho plnia funkciu smerových systémov. Že ukazujú, navigujú, sú kompozičným prvkom, ktorý výrazne doplňa a priam popisne hovorí divákovi, priam univerzálne sprostredkuje divákovi to posolstvo celého obrazu. Klej je so šípkami úplne charakteristický. Zvláštne potom Alexej Javlenský, ale to už je niečo iné. Keď som na začiatku hovoril o tom, že existujú nejaké znakové operácie, ktoré potom vedú k samotnej teórii virtuálnej semiózy, tak sú to tieto znakové operácie, a síce superizácia, adjunkcia, iterácia. Ten výklad si v tomto si tu môžete prečítať. To, čo ale nás bude najviac zaujímať, je množenie znakov a ich kopenie, ich kumulovanie do nejakého superznakového, do nejakej superznakovej jednoty. Každý znak, vlastne aj toto, aj každý z týchto znakov je už aj podľa Pearsa nejakou superznakovou jednotkou. Pretože keď sa pozrieme napríklad na tohto padajúceho vtáka, tak tam nemáme len šípku. Nemáme len nejaký náznak, ikonický náznak vtáka, ale máme tam aj iné kvality, máme tam farebné kvality, ktoré môžu byť symbolického charakteru, môžu byť indexuálneho charakteru, máme tu ďalšie ikonické modely stonečekov, máme tu ďalšie ikonické modely nejakých imaginárnych horizontov a toto všetko v podstate predstavuje súbor znakov v jednom obraze. Toto môžeme pomenovať ako superznak, ktorý pozostáva v jednom celku z viacerých znakov. My môžeme mať tie superznaky rôznych kvalít. Vždy na základe toho, aký znak v tom superznaku prevažuje. V tomto prípade, v prípade Paula Klého, môžeme diskutovať o tom, či je superznak. Či je tento superznak skôr superindexuálny alebo superikonický. To znamená, či je dominantným znakom v celom obraze práve nejaká tá šípka, ten smerový systém, alebo či je dominantným znakom práve ten ikonický objekt, ten vták, alebo symbolický objekt a 13. Tam musí mať symbolickú hodnotu. Áno? Tá šípka v tých obrazoch plní funkciu len toho, aby sa náš smer na podstate pohybu. Podľa teórie smerových systémov ako indexového modelu A. Naviguje diváka k tomu, aby sledoval jednoducho daný smerový systém. Tak tu potom máme nejaké strojenie toho znaku. Nemáme tu akože reálne zobrazeného toho vtáka, ktorý padá dole. Máme tu tú šípku, ktorá označuje, že padá dole a ešte máme to aj v názve, že je to padajúci vták. Áno, ale práve preto je dôležité uvažovať v tých intenciách tých nejakých univerzálnych znakových operácií, pretože ak by som vám ukázal len ten obraz, nepoznáte, neviete, že ten obraz sa volá padajúci vták. Ale je to potrebné?
podstate nie, lebo to by bolo zaujímavé, teraz sa vás spýtať, či je to potrebné, alebo nie, nakoľko by ste dekodovali ten obraz. Mne to príde len čisto nejaký kompozičný zámer, tá šípka, lebo ako ten pohyb sa dá vyjaviť na obraze úplne inak. Je napríklad smerom očí. V podstate, keď máme portrét a nejaký, alebo nejaký prázdny... Ale to je tiež smerový systém. Pohľad je tiež smerovým systémom. Samozrejme, že to je duplicita. Samozrejme, že to je nejak duplicitne, doslova multiplicitne je zdôrazňovaný ten smer. A to je práve ten zámer. Pretože ak ja sa spoliahnem na to, že smerový systém, alebo že ten ukazovateľ smeru je iba v mojom pohľade, tak oslovujem isté spektrum divákov. Ale ja duplikujem tento svoj zámer šípkou, ak som maximálne popisný, tak to zdvojím, je, tak tam dám ešte niečo iné. V tom napríklad u Claire sú tie šípky. Ikonizmus a problém podobnosti. Opäť to bude potom do diskusie, ak bude záujem, že nakoľko je to problematické. To, čo je dôležité vedieť, je ale, že my stále hovoríme o nejakom parametri, v ktorom sa tá podobnosť musí objavovať. Poďme teda k samotnému problému virtuálnej semiózy, aby sme to našli. Vždy to bol pôvodom toho, vždy bol ten tá kauza týrania väzňov v Abu Ghraib. Ten problém sa vychádza z roku 2003. Je to odrezané. Je ako je to 2003. V maji 2004 sa ten obrazový materiál z toho týrania tých väzňov šíri do celého sveta. To, čo je dôležité, alebo teda to, čo by nám ukázalo základný model semiózy pre bežného Európana, by bolo pri znaku, ktorým je pojem Abu Ghraib, písaný alebo vyslovený. Za to interpretáno, tie intencie by boli rôzne, v akých my si to interpretujeme. Pre mnohých by to nebolo nič. Mnohí by nevedeli, čo je Abu Ghraib. Tí, ktorí sú dobre znali geografie, by tušili, že sa jedná o nejaké mestečko pri Bagdade. Koľko Slovákov by tušilo, že Abu Ghraib je mestečko pri Bagdade pred rokom 2003? Málo. Alebo koľko Európanov by to tušilo? Veľmi málo. To znamená, že tento model semiózy by bol nejaký nasledovný. Hej, pojem Abu Ghraib, možno niečo, nejaká mapa z mapa Iraku. V roku 2004 sa internet, média, televízia, rádio zaplní popismi, knihami, sociologickými štúdiami, vizuálnymi štúdiami vizuálnych kvalít, celé spektrum k mass media, teda k tej vizuálnej komunikácii. Visual studies sa tomu venujú. Pomaly každý relevantnejší autor zmieňuje tú záľahu obrazového materiálu z Abu Ghraib. Je to zapričinené aj tým, že je to jeden z... A preto aj krízové regióny, že málo ktoré obrazové materiály sú také náchylné k tomu vyvolať, škandalizovať, hej, to je práve ten škandál, ktorý to vyvoláva v spoločnosti, tá polarizácia v spoločnosti, je to úplne prirodzené samozrejme. A každý škandalózny záber by v podstate zaznamenal veľkú odozvu v spoločnosti. Toto je ale o to iné, o to revolučnejšie, že po prvýkrát v roku 2004 sa do povedomia dostáva sila a výpovedná hodnota úplne bežného záznamu na mobil. Na jednoduchý dvoj alebo jedno megapixelový mobil, ktorý má každý pri sebe, spraví cvak, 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 tam sa nacvakali konkrétne 1445 fotiek bolo zhabaných, skonfiškovaných z mobilov tých jednotlivých tam dozorcov vojenských. A tieto fotky nejako uniknú do siete a zaplavia v priebehu pár mesiacov zaplavia nielen celú mediálnu mapu sveta, ale zaplavia aj celé, vytvárajú vyslovene novú myšlienkovú paradigmu uvažovania nad vizualitou, nad obrazom ako takým a nad jeho silou, nad jeho mocou.
Vráťme sa teraz k tomu modelu a po roku 2004 alebo 2005 je veľká väčšina ľudí, ktorí by boli počuli pojem Abu Ghraib. My nechávame teraz ľudí, ktorí sa principiálne nevenujú ničomu a nezaujímajú o nič, tak by ich konotáciou daného znaku, pre nich by objektom znaku Abu Ghraib už zrazu bol tento napríklad zahalený muž. Pretože zahalený muž sú dve fotografie, ktoré boli úplne z toho množstva fotografií, ktoré unikli z toho týrania, boli dve vypreparované, alebo tak prirodzene sa stali takými nosnými, ikonickými, neviem, ak použijem ten pojem, a to je práve ten muž na vodítku a zahálený muž. My môžeme hovoriť, vynechajúc toho Alexeja Javlenského, ale kodovanie v super ikonickom modeli, ak hovoríme o nejakých potom iteratívnych radoch, to sú rady, keď sme si predstavili tie modely znakové, to sú modely, to je model operácie znakovej, ktorý sa odvíja znak od znaku. To znamená, bežný spotrebiteľ nemá možnosť mať priamo fotografiu zahaleného muža v jeho nejakej, v tomto prípade by to bol v mobile toho bachara, ktorý si to tam toho správcu tej väznice alebo toho väzniteľa, jeho mobil nemá, ten mobil je niekde v USA. Má už jeho X-tú reprodukciu, alebo teda X-tú verziu v digitálnej podobe v svojom Google prehliadači. A z tohto znaku, ak vytváram ja ďalší znak, ak ho ja interpretujem, vytváram znakový iteratívny rad. A kodovanie v super ikonickom modeli znamená, že tieto iteratívne rady, ono je to v podstate komplikované, je to komplikované, ale v podstate je to jednoduché. Ak to je ako keby sme hrali telefón. Ja pošuškám svojmu susedovi nejaké slovo, tento pošuška ďalej a na konci vyjde s najväčšou pravdepodobnosťou iné slovo ako to, ktoré som ja pošuškal tomu prvému. Ak by sme to vnímali oddelenie, iba na základe tých sekvencií, toho, čo som ja povedal, ten, čo povedal a tak ďalej, tak by tie znaky boli veľmi izolované, oddelené a neboli by a boli by vnímané iba v svojej jedinečnosti, svojej solitárnosti. Ak ich tie všetky znaky ale dáme dokopy, tak dostaneme nejaký super znak, ktorý komplexne popisuje uvažovanie o danej téme. V danom prípade sa nám to môže objavovať následovne a hlavne je to v podobe, ako som najskôr bral už na tých prvých obrázkoch, že výtvarné umenie, alebo teda ľudia, ktorí sa venujú výtvarnému umeniu, alebo citlivo vnímajú vizuálne podnety a impulzy, veľmi promptne reagujú. A toto boli fotografie Clintona Fina, ktorý pol roka na to, keď sa zverejnili tie fotografie, spravil sériu inscenovaných fotografií presne na danú tému. No, s hercami, ale ako inscenovaných, znamená, už toto je interpretácia jedného znaku, znamená, v iteratívnom rade je toto znakom samotného mučeného väzňa. Ideme ďalej. Táto fotografia Clintona Fina sa nám stáva znakom, ikonickým znakom tejto fotografie, pretože bežný spotrebiteľ pozná akurát tú fotografiu, ak ju vie čítať. Môžeme ísť ďalej. Z toho na základe ikonického princípu, podobnosť, sa v priebehu pár mesiacov robia a úplne multiplikujú rôzne prejavy tejto formy, až máme nakoniec takéto svietidlo, spoločnosť Lucifer Company z LA, pripravila takéto tienidlo, ktoré, a tu sme potom pri tých jednotlivých
konotatívnych úrovniach ikonických modelov nás môžu navádať k nejakým hlbším súvislostiam. Ak by sme išli do panovského interpretačného modelu alebo metódy, tak by toto bolo na nejakej tej ikonologickej rovine, kde my hľadáme tú súvislosť. V obrazovej semiotike nemusíme hovoriť ani tak o ikonologickej rovine, teda o nejakej tej hlbšej obsahovej štruktúre, ktorú hľadáme za tými obrazmi, pretože aj také boli. My máme popisy z tých obrazov z Abu Ghraib, v zmysle napríklad aj Mircev sa v tejto intencii venoval ako o strete kultúr, kde vojaci americkí sa snažia inscenovať vojaka do známej európskej, kresťanskej, ikonografickej nejakej pózy, teda pózy mučeného Krista, čo má demonštrovať nejaký ten clash of culture. Nechajme toto bokom, nepotrebujeme mať, ako bez stále hovorím, pri obrazovej semiotike toto nemusíme mať v povedomí, aj napriek tomu sa k tomu dostaneme, pretože tá vonkajšia podobnosť nám to hovorí, je jednoducho daná, to rozsvetie rúk, to rozpaženie rúk je úplne charakteristické, to je len náhodne Antony Villadomat, stigmatizácia svätého Františka, a z tohto môžeme to ďalej prepracovať až k imago pietatis, alebo teda k ikonografickým modelom imago pietatis, ako práve toho, ktorý odkrýva svoje rány. Iný, toto kodovanie môže mať samozrejme x verzií, to je neobmedzený rad. Práve preto to potom nazývame virtuálnou semiózou, pretože to nie je nejaký fixný, uzavretý rad, ktorý je konštantný a nemenný. Tým, že sa nachádzame v rozhraní virtuálnom, je ten proces kodovania a dekodovania vždy dynamický. A to v súvislosti tak od miesta, ako aj od času, v ktorom my s tým znakom prichádzame do kontaktu. Iný model takéhoto kodovania môže byť nasledovný. Je tieto prvé stupne zostanú rovnaké, ďalší stupeň bude iný. Už nepôjdeme formou hľadania analogií z kresťanskej tradície, z toho clash of culture, nebudeme za tým hľadať nejaké politické, kultúrne, náboženské extrémy, ale pôjdeme zase čisto len tou formou nejakej formálnej, vonkajšej podobnosti a tak sa dostaneme opäť nejakému umeleckému pokusu interpretovať túto fotografiu bábkou. Už máme fotku, máme tenidlo na svietidlo a máme bábku. Je legitímne pokračovať v tomto rade ďalej aj tak, že vypreparujeme inú zložku, ktorá bude podobnou. A nakoniec to bude takýto obraz, odťažitý svojou kompozíciou od všetkého predošlého, ale materiálne podobný s predošlým znakom. Pretože aj toto je bábka, aj toto je bábka. A keď budeme pokračovať ešte ďalej v tom cykle neobmedzenej semiózy, ako toho znaku, ktorý odvoláva na svoj znak, z toho sa zase kumuluje, vytvára, generuje ďalší znak a tak ďalej, sa dostaneme až k obrazu Granta Wooda American Gothics. Tejto téme sa venujem teraz momentálne druhý, tretí rok. Vždy, keď sa dostanem sem, tak vidím v publiku a môžem, že to je strašne, to sú také pozliepané rôzne veci. Je to tak. Kým človek, ja som sa tomu dlho venoval, tak som potom úplne prišiel, ale nie sám, ale bol som upozornený tiež jedným z poslucháčov, že v podstate ten model nie je až taký uletený, pretože existuje aj takéto umelecké spracovanie celý ten, o ktorej som ja predtým nevedel. Znamená, ja som len čisto na základe akceptovania a sledovania ikonického princípu v obrazoch,
tej vonkajšej podobnosti dospel k Grantovi Woodovi. Bez toho, teda zvedomím toho, že žiaden obraz, alebo teda v žiadnom modeli sa nebude vzťahovať Grant Wood priamo na problém Abu Ghraib. Mal som ten pocit, že sa to jednoducho vzťahovať nebude. Ale vzťahoval sa. Mne zdá sa to niekedy tak pritiahnuť, ale si predsa ako s rukami a nohami nemôžeme to tak veľa spraviť, nejaké pohyby a zobrať si, že vlastne od tá, to náboženstvo, to je jedno, či je rúfe tisíc rokov, alebo to kresťanstvo v podstate od 4. storočia má dominantný vplyv na umenie, až po vlastne nejakú policu 19. storočia a potom sa aj tak to odvoláva na to náboženstvo, aj keď Picasso spraví matku s dieťaťom, že vlastne, či to nie sú len fakt taký nejaký zlepenec tých znakov, že to taký... Bol by to zlepenec znakov, no dôležité je to, že to, čo tu ja demonštrujem, to nie sú moje konštrukty. Ja, a to sa pokúsim ďalej vysvetliť, teda to bude aj princíp samotnej virtuálnej seriózy, že ja v tomto smere, ja tu neoperujem ako ten, ktorý tvorí tieto rady. Ja ich vyťahujem, z internetového rozhrania, ktoré je podľa môjho názoru nositeľom virtuálnej semiózy, ako tej, ktorá ovplyvňuje, ktorá je mienkotvorná v súčasnosti, ktorá je mienkotvorná pre akékoľvek témy, o to viac pre témy aj takéto vyhrotené, ako je Abu Ghraib, alebo ako je, budeme vidieť ďalej, ISIS, alebo ukrajinská téma, alebo utečenecká téma. Uvidíme to jednoducho ďalej. My môžeme hovoriť o zlepenci a v súvislosti s kresťanskou kultúrou. Áno, toto sú presne tie akademické debaty, ktoré sa vedú na to v tej súčasnej postkoloniálny diskurs, môžeme hovoriť o množstve iných vecí, o nejakej neo-hegelianskej škole Zeitgeistu, kde budeme hovoriť o tom, že áno, všetko sa nám to vracia, pretože naša kresťanská kultúra vo všetkom musí vidieť nejaké kresťanské odozvy a tak ďalej. V poriadku, u amerických gotikov by sme mohli ísť tak ďalej. Hej. Evidentne to zdroj tohto obrazu je taký ironický, taký karikatúrny portál Mahjob, ktorý sa venuje, to je niečo ako nejaký ako šuty u nás, ale v arabskom prevedení. Ja som sa k tomuto dostal až po niekoľkých prednáškach na túto tému, až potom som zaradil tento obrazok, pretože my som bol na to upozornený jedným práve jedným arabským študentom, že predsa len tí americkí gotici, že nie je to len tak vytrhnuté z kontextu, ale že reálne existuje väzba na toto, kde by sme potom ďalej mohli hovoriť o tému, že áno, americkí gotici ako tá demonštrácia tradičnej, konzervatívnej americkej spoločnosti a zrazu bude napadnutá alebo vyvrátená nejakou tou veľkou stigmou, ktorou je zlyhanie americkej politiky v Iraku a tak ďalej a tak ďalej. A toto sú také konotatívne proste radenia výrazov a významov, ktoré bežného spotrebiteľa nezasiahnu. Bežný spotrebiteľ sa dostáva s takýmito obrázkami na dočinenie. Pretože bežný spotrebiteľ si zapne Google, ja to poviem otvorene, vyhľadávací program, do ktorého zadá heslo. To heslo mu je znakom a to heslo mu vygeneruje obrázky. Vygeneruje mu mozaiku objektov, na ktoré sa ten znak vzťahuje. A celá tá mozaika, takáto fotografia, je pre ňoho významovo určujúca. Vytvára v ňom význam toho hesla, toho znaku. Ak by sme zadali teda napríklad obrázok, tak sa nám objektom stane napríklad tienidlo. O čom je teda tá virtuálna semióza? Virtuálna semióza je komplex, je teóriou reagujúcou na nadbytok, na nadprodukciu, na tú hyper
na tú hyperpriestor obrazový, s ktorým sme my v súčasnosti, s ktorým sme my v súčasnosti konfrontovaní a funguje nasledovne. Zadáme do vyhľadávača heslo, napríklad červená. Toto heslo je našim znakom. Znakom, ktorému my sa snažíme dospieť, ktorý sa my snažíme dekodovať. Vyhľadávať si virtuálne prostredie nám vygeneruje vždy samozrejme v závislosti od, ako som povedal, rôznych agencov, ktorí vstupujú a činiteľov, ktorí to ovplyvňujú. Vieme veľmi dobre, že tie marketingové stratégie v súčasnosti tých vyhľadávacích programoch sú mimoriadne konzumne a teda mimoriadne špecializované natoľko, že ak ja si raz do týždňa hľadám cez internet topánky, tak potom pri akejkoľvek ďalšej možnosti mi ten vyhľadávací program v mojom počítači vyhodí pri najbližšom akomkoľvek hesle, sa bude snažiť mi ponúknuť v danom názve alebo v danej ponuke topánky. Hej. To znamená, že ak nájdeme 100 počítačov, do ktorých 100 rôznych týchto internetových pripojeniach, tak to heslo bude vždy inej formy, vždy bude mať, ten výsledok bude mať vždy iný charakter, vždy inú formu. Toto je len návrh a príklad, ako to môže celé vyzerať, že pod pojmom červená máme jednak to fyzické odvolanie sa na rôzne tóny červenej, až po najrôznejšie tí súvislosti od toho, ako som povedal, aké sú parametre vyhľadávacie, prednastavenia a tak ďalej a tak ďalej. To, čo je ale dôležité, toto je vlastne tá virtuálna semióza. Princíp virtuálnej semiózy, že bežný spotrebiteľ sa stretáva s týmto super znakom a super znak pre mňa v tomto prípade bude táto mozaika. Jednoducho, toto pre mňa bude tým organizmom, ktorý mne bude vypovedať o v danom momente na heslo červené, napríklad, alebo na tému ISIS, islamský štát. Tu máme rôzne, tu sú vždy príklady, kedy, z akého rozhrania, kde, v akej pozícii, aká pozícia je to radov, pretože samozrejme tých radov v tom vyhľadávači je niekoľko tých výsledkov, tak toto sú vždy pozície prvého, druhého, tretieho radu v tej obmedzenej podobe, v tej obmedzenej forme, náhodne vybraté. Kedy, kde, podotýkam z rôznych počítačov, vždy sú to rôzne rady, ten čas je podobný, a ponúka nám úplne rôzne výsledky. To, čo je, prečo sa vzťahujem opäť k tej ekonomii obrazu alebo k inflácii vizuálnej komunikácie, je to nebezpečenstvo trivializácie aj tak dôležitých alebo tak ťažkých tém, akým je napríklad práve táto nehumánna a dehumanizovaná táto odsúdenia hodná činnosť organizácie Islamský štát. Pričom my máme dočinenie nielen s tou samotnou dokumentáciou, poprav, ale aj s ich vlastným propagandistickými materiálmi, s karikujúcimi obrázkami, s nič nehovoriacimi, toto je úplne odrezané, to je potom portrét libanonskej vojačky, v podstate nič nehovoriacich mnohých úplne odťažitých tém. A tá extrémna tendenčnosť je potom často
tým, že my to môžeme jednak tá virtuálna semióza, my ju neovplyvníme. My sme často len veľmi pasívnymi spotrebiteľmi toho, čo sa k nám dostane v rámci výsledku virtuálnej semiózy. A to nebezpečenstvo je v tej tendenčnosti, v tých extrémoch. A jedným z tých extrémov, využívanie virtuálnej semiózy v súčasnosti je aj cielené. Cielené v tom zmysle, ako to už pri probléme Abu Ghraib popísal Evinoam Shalem, keď hovorí, aký lepší obraz zneužívania a útlaku moslimov by bolo možné vymyslieť, ako ten, v ktorom nahý moslim leží pri nohách krátkovlasej americkej ženy v maskáčoch, ktorá sa na neho ako na svojho psíka nehanebne díva a ťahá ho za obojok. Ak by aj chcel by Ládin vymyslieť účinnejší reklamný obrázok na svoj medzinárodný produkt globálneho džihádu, tak by to zrejme nedosiahol, aj keby na to angažoval vychytenú reklamnú agentúru z Madison Avenue. Tým len chcem povedať, že my reálne máme potom, opäť toto nie je môj produkt, toto je výsledok virtuálnej semiózy, množstva obrázkov, ktoré sa vyhadujú pri zadaní hesla Abu Ghraib. Predtým to boli príklady z ISIS, napríklad toto sú príklady vypreparovaného napríklad jedného obrázku z Abu Ghraib, ktorý len potvrdzuje ten samotný akt toho názorne, popisne pretlmočené to, čo Evinoam Shalem povedal v svojej štúdii týkajúcej sa tých kvalít, obrazových kvalít takéhoto obrazu. No tak tam skôr ide to je obraz nejakého sexuálneho zneužívania, ktorý vlastne v tej, ako v tom doslovnom prerozprávaní cez ten obojov vlastne nehovorí nič. Hovorí. Díva sa z vrchu na človeka ležiaceho zemi, tam to je toľko poníženia zo strany tej vojačky. To je toto. Ten samotný obrázok nie, ale to je práve to. Tento je vlastne indexom k tomu ikonicu. Nie, toto je stále len ikonom, podobnosťou, vonkajšou. Hej, vo vzťahu. To, čo je dôležité vedieť, že ty sa k tomuto obrázku nedostaneš. Keď budeš vyhľadávať cieľenie, to je dôležité, keď budeš vyhľadávať cieľenie žena s psíkom, tak ti nevyhodí tento obrázok. Pochybujem. No ale ide o to, neviem, ide o to že ten obor, ja sa to bude po slovensku vodka správne, či ako, že tá vodka nesymbolizuje toho psa, ale proste symbolizuje nejakú sexuálnu praktiku, hej? Áno, čiže áno. Čiže vlastne ten verejší obrázok je stresný a zavadzajúci, lebo je veľmi neutrálny a veľmi... Nie, on len, tento obrázok len, on, lebo tento obrázok nemôže figurovať, on nefiguruje sám. On nefiguruje solitárne. Ak by figuroval solitárne, tak je to tak, ako hovoríš. Proste je to nič nehovoriaca žena v maskáče, ktorá na to väčší svojho psa. To je nič nehovoriací obrázok. Hovoriť, že je dosť málo. Hej, ale je proste nejaký nevydarený študentský pokus robiť vo Photoshope niečo. Lenže princípom tej virtuálnej semiózy, alebo tým háčikom tej virtuálnej semiózy je práve tá koexistencia toho obrazu nie samotného, nie solitárneho, ale vždy v páre, vždy v súvislosti. No tam asi ide o to presne, že tá vôcka vlastne, akože samozrejme, že máme tu nejakú, čo, polysemiu, jednoducho, ona neoznačuje priamo iba proste to, čím vedieme toho psa, ale prenesenie... Toto ti len úplne znázorňuje nejaké tvoje, to čo si ty popísal, hej, tá vodítko, to vodítko je pre teba symbolom nejakého sexuálneho poníženia. Hej, toto je pre teba nejakého poníženia. Ty ako nejaká dominantná postava, pán tohto, proste vedieš nejakú bytosť, ktorej si ty nadradenou pánom, proste ho vedieš na tom obojku. A toto je len vizualizovaním tvojich myšlienok. No ide asi nie, o to, nie ide v sexuálnej, asi... samozrejme, nie v sexuálnej polohe, no ide ale asi v tom... o to, že už na tom prvom obrázku už to vodítko je vlastne, jak to mám povedať, už to vodítko je... Atribútom toho. Nie je jednoduchým atribútom. Už to vodítko na tej prvej fotke je vlastne, už to je nejaká kodovaná správa, hej? O to ide. Pretože ak by sme to chápali... Lebo tie fotografie boli inscenované, lebo oni to inscenovali, to nebolo náhodné. Veď my tu nemáme dočinenia pri tých
pri tom zázname to nemáme dočinenie náhodné fotografie, že nie, tam oni sa hrali, tí vojaci sa hrali s tými vojakmi, veď práve o to ide. Že tu nemáme my dočinenia s niečím náhodným. Tuto vo virtuálnej semióze, a to je to strach naháňajúce, vo virtuálnej semióze v podstate neexistuje náhoda. To, čo som sa točil, som sa... prehodiť tie fotky v podstate, že tá žena, ktorá plánovala dať na tú vodsku toho chlapa, tak jednoducho ona pracovala s tým asociatívnym reťazcom, čo znamená niekoho mať na vodske, nie? Áno. Akože v podstate my by sme v rámci tej semiozy mohli tie obrazy, dá sa povedať, že rozamieniť. Môžeme. Ako keby tento mohol nasledovať, bol ten... Môžeme, to je to, ako sme sa rozprávali o tých deťoch predtým. Vždy v súvislosti, v závislosti od daného kultúrneho kontextu. V komunite vašich psíčkarov, pre ktorého je tento, proste, to vodenie niekoho za psa, je toto objektom. No. Je to vyhodené. Toto je to principiálne, pod tým si to vie predstaviť. Keď vidí line, keď vidí psíčka. Je to, toto sa stane tým primárnym tým nositeľom tej informácie. Hej, iný model, už to reinterpretovanie, hej, kde máme vyslovene dočinenia s nejakými takýmito výtvarnými pokusmi to reinterpretovať. To, čo je šialené, sú teda tá trivializácia takýchto vážnych záberov. Že my máme v rámci dokumentácie, to som vyberal, lebo ja som dosť taká slabá povaha, čo sa tohto týka, ale pri týchto záberoch je toto dokumentom jednoducho vraždy v priamom prenose. Niečo, čo by malo byť nejakým sachrom, niečo, čo treba odsúdiť. Hej? A my toto máme, hej, toto je odsúdenia hodná scéna vrahov zabíjajúcich svoje obete. V priamom prenose, dokument vraždy. Lenže my toto máme vo virtuálnej semi, v priestore virtuálnej semióze na tom ploche, na tej ploche, s ktorou sme my konfrontovaní, to máme ruka v ruke aj s takýmito propagandistickými fotografiami, kde sú bojovníci z ISIS demonstrovaní a sami štilizovaní v tých najheroickejších polohách, v tých najheroickejších pózach. Hrdinou z vojnových scén, z ulic, kde ochraňujú a postupne si vytvárajú národ na nejaké svoje teritoriálne vydobytky. Ako v tomto prípade to je Shakir Vahi, úplne jeden z takých najcharakteristickejších bojovníkov Islamského štátu. Ten sa úplne systematicky nie zahalený, pretože to je ešte ďalším atribútom islamského bojovníka v rámci ISIS, je jeho zahalenie. Ale on odkrýva svoju tvár, on sa prezentuje na ono, on je takým tou hlasnou trubou celej organizácie a on sa stáva, on vodí tieto fotografie, alebo teda tieto... Mal som možnosť aj na univerzite ísť do mnohých počítačov a skutočne pri všetkých heslách ISIS, vyskúšajte si to aj vy doma, vždy tá virtuálna semióza ponúkne ten výsledok toho hľadania, toho procesu, hľadania obrazového materiálu v heslu ISIS, bude takto vyslovene tendenčný. Na jednej strane tá dokumentácia vraždy niečo v európskeho hľadiska odsudzujúce, na druhej strane ich vlastné, a to je aj stratégia ich vlastne ten program ich vlastných počítačových odborníkov, ktorí vstupujú do programov a infiltrujú vyhľadávacie parametre tak, aby aj pri akomkoľvek hesle v tejto narážke vyšli aj nejaké propagandistické. Že tu je, jednoducho nejde len o nejaké priame odsúdenie, ale o propagáciu celého hnutia. Tak máme napríklad tento najznámejšia scéna popravy Foleyho, toho novinára, pár sekúnd pred tým, ako bude nemilosredne popravený. Takže to je ďalšia vec, kde na jednej strane máme tú dokumentáciu nejakého diania, ako v tomto prípade, v tomto obrázku, potom tú propagandistickú úroveň, kde sa šíria, kde sa nám zobrazujú tí hrdinovia, tí, ktorí verbujú šíky
dobrodružných Turkov a ľudí bez vlastnej identity zo západnej Európy, z Rakúska, z Belgicka, z Francúzska, ľudia, ktorí sú s emigračným pôvodom a sú vyslovene s krízou identity, alebo teda s problémom identity, sa nechávajú naverbovať takýmito lacnými propagandistickými kúskami. Ale my máme k tomu, keď som hľadal tie paralely toho propagovania násilia za účelom poukazu alebo spravenia ako keby reklamy sebe, máme v tom nás v slovenskom, alebo teda v uhorskom kontexte jeden veľmi krásny príklad, to potom bude do diskusie s Peťom, že aj v sakrálnom priestore my máme propagáciu, alebo nejaký propagandistický účel, ktorý spĺňa ten úplne barbarský akt, škaredý akt popravy v priamom prenose. A ten je dokonca v sakrálnom priestore prezentovaný, v Ladislavskej legende. Čiže pre mnohých, tak ako my dnes, my v súčasnosti môžeme hovoriť, že iba mladí muži, mladí ľudia, ktorí sú nainfikovaní počítačovými hrami, agresívnymi filmami, alebo teda nejakými filmami, ktoré šíria kriminalitu a násilie, tak sa môžu cítiť byť veľmi ovplyvnení a zasiahnutí samotným tým aktom vraždenia v ISIS a môžu sa byť cítiť povolaní ísť tam tiež zapojiť sa do šikov vrahov alebo teda pre nich nejakých týchto vojenských oddielov. Ale aj v sakrálnom priestore sme mali dočinenia s sakrálnym alebo s tou propagandou kráľovského rodu, tým, že on je schopný stať sa premožiteľom, pokoriteľom niečoho, nejakého, v tomto prípade, zlého elementu. To je Davida Goliáš, alebo... Davida Goliáš, ale v sakrálnej, ale v kresťanskej ikonografii je, neviem, to potom bude na diskusiu práve, v kresťanskej ikonografii neviem, koľko svetcov je v tej pozícii, že on sa prezentuje ako... že on je svätý a prezentuje sa tým, že je vrahom. Tak ostentatívne. Ej, tu sa necháva ten samotný akt popravy ladive, alebo teda tej družke. Ale dal som si tu možnosť, veľmi zaujímavá téma popravy vôbec v sakrálnom priestore a v sakrálnom umení. V drvivej väčšine je svetec popravy. Ešte v starozákonných by sa to dalo nájsť práve, že v tých novozákonných, kde je absolútne zmena, nie oko za oko, za zub, ale to odpúšťanie, ako tam vypadá. To nie je tá Judika, ale hej, tam to nie je. No? Ale v stredovekom umení, dobre, hej, v barok, koľko máme, Judita Holofernes nie je ten častou tému stredovekého umení. Ale zo starozákonného to môže byť, ale hagiografii, ako v tej bežnej hagiografii, kde sa hovorí o svetcoch, to nie je bežné. To je ten paradox bojujúceho svetca, ktorý to asi jediný taký príklad. No až tá poprava sa zneužíva na propagandu toho náboženstva, že proste ten kríž a najmä tomu, že kresťanstvo, že napríklad rímski vojaci sú ako tí ľudia, ktorí vraždia a idú aj dať Ježiša na kríž, že v podstate to vyvíruje sa propaganda toho utrpenia toho Ježiša v podstate, alebo samotného kresťanstva. Že to násilie tam je, ale slúži ako také zveličenie tej propagandy toho. A tu je to naopak, tu práve svetec niekoho zaujímavé. A v rovnakej intencii to je aj u bojovníkov ISIS. Hej, v rovnakej intencii je tu nie je... Tak, tu sú dva rôzne pohľady. A rovnako dva rôzne pohľady by mohli byť aj na Ladislavskú legendu. Svätý Ladislav ako vrah a Kuman ako svetec, ktorý je obeťou, ktorý je tým, ktorý je popravený. To, čo nám hovorí, opakuje iba aureola, ktorá je nad hlavou svetca, ktorý nám povie, že zrazu asi je to hrdina. Ale rovnako je možnosť čítania, a o tom nám hovorí práve virtuálna semióza, na základe množstva obrázkov, aj práve takýchto tendenčne úplne extrémnych, na jednej strane propagandistických, na druhej strane takých trivializujúcich, kde toto môže byť odsúdenia hodný vrah, ale zároveň aj objekt identifikovania sa. Ja sa môžem identifikovať s ním, pretože toto je ten hrdina, ktorý... Ale ten nezáhľadný, to je to dôležitý moment.
Že to nie propaganda, to bola keby ten typ, ktorý tam oznámený. Lenže toto... To by bola tá legislácia. Lenže, a to je ďalší problém, lenže ISIS pracuje programovo s vytváraním atribútu zahaleného bojovníka. Nie je to náhoda, toto nie je len... ISIS, to je ISIS, islám, ako také. Nie, ISIS, teraz hovoríme o bojovníkoch islamského štátu v Iraku a Sýrii. Hej, to je mi jasné, ale že islám, akože zahaľovanie... Ale mužov to nemá význam. Ale akože vizuálna reprezentácia... U mužov vojakov práve, že to má význam, alebo tam je to... Práve si dáme skôr svet, aby mohol odpustiť na mesto. Čiže, ako rozlišil, aby som odpustil aj pôvod, povedzme, toho jedného odhaleného, to by som skôr práve, že dáme ísť propagandovo správať. Nie, ten Vahid, on vôbec nemal ani kontakt s európskou kultúrou, to bol... O ňom sa proste vie, to je otázka tzv. Obráteného islamského ikonoklazmu, ktorý oni využívajú. Islám má proste, je radikálne ikonoklazmu. Aj to je vyslovene prvej vrstve. A potom náboženstvo, ktoré je ikonoklastické, používa obrazové prostriedky na šírenie svojej ideológie. Ale že čím to spájať, akože s opozitom, ja by som to skôr pravil, že propagandistické z amerického prostredia, Rambo a podobné filmy, ako z európskeho, tam som... Ale oni sami si pestujú tú identitu tehnického bojovníka. On sa, to sme mali možnosť vidieť aj pri akomkoľvek útoku. Sú tie dve polohy tej propagandy. Jedna, ten odhalený, ten hrdina, ktorý sa stáva takou nejakou tú... Hej, emblémom, povedzme, on je emblém, on poskytuje svoju tvár, aby sme sa my mohli stotožniť s jeho tvárou. Títo zvyšní bojovníci, oni tvoria tú identifikačnú masu, ako keby nazývame ju nejakou tou masou, s ktorou som ja, každý anonymný bojovník, súhlasiaci alebo nejakým spôsobom... Páči sa mi... vôbec myšlienka islamského štátu, ja s ním súhlasím, ja sa môžem do tejto anonymnej, beztvárej masy začleniť. Pretože sami si vytvárajú a bazírujú na tom, že majú túto uniformu. Toto je pre nich úplne uniforma. A to, čo je dôležité, že tento môže byť tak vrahom, tak tým, ktorý je odsúdený, aj tým, ktorý je glorifikovaný. A táto extrémnosť interpretácií, tá sa nám objavuje práve v tých... To je práve rizikom tej inflácie, tej vizuálnej kultúry v prostredí virtuálnej semiózy. Týmto môžeme ukončiť. A tým sa dostávame sa k takým bizárnym témam, ako... Hneď v zápätí, keď to sú množstvo tém do diskusie. Tým pádom to aj uzavriem, hej, aby sme došli. Uzavriem to touto fotografiou propagujúcou gay stránku v Izraeli. Ste hneď niekoľko, takmer bezprostredne na to, ako boli zverejnené zábery z popravy toho Joea Foleyho, vyšiel tento sexuálne nabitý obrázok propagujúci gej zoznamku v Izraeli. To znamená, židovskí homosexuáli reinterpretujú takúto veľmi vážnu tému v podobe dominantného a submisívneho. Ako tu sa tak množia, tak bujnejú tie interpretačné roviny, že škatulkovať to, a tým bude tu jeden za záverečných myšlienok, škatulkovať potom metodicky, hej, a myšlienkovo tieto témy len do nejakých diskurzov, ako napríklad postkoloniálneho diskurzu a tak ďalej, zrazu natrafíme na veľké limity toho, že toto nás prekračuje. To presahuje rámec len nejakých metodických rovín a na to ja používam teraz, alebo snažím sa stále na novo argumentovať a vytvárať práve ten princíp tej virtuálnej semiózy. Vrajme, som v začiatkoch, ja dúfam, že v najbližšom čase budem mať možnosť pracovať projektovo na tejto téme. Takže každé potom podnety
do diskusie alebo každé nejaké kritické postrehy budú veľmi vítané. Ďakujem. Poznáš Judith Butler a tu je knihu Frames of War, Rámce války, životy za ktoré nezapíme. Prešiel som to, ale nejak som sa s tým úplne, že ja som nemýšil. Vnímá teda jednu kapitolu, ktorá je venovaná práve tým väzňom za Bug Ripe a vlastne nadväzuje tá na Susan Sontag, lebo však viem, že Susan Sontag bola jedna z prvých, ktorá sa tejto téme vyjadrila, aj práve preto, že v tej teórii fotky vlastne ona interpretuje ten... keď si spomenie na to prvé proste fotky tej vraždy v priamom prenose, tak to je kapová fotka, hej, zo španielskej občianskej vojny. A tá Susan Sontag povie samozrejme, že ten akt toho nezasahovania je zároveň vlastne aktom toho, tej participácie na to zločine, hej, akože to je argument Susan Sontag. A tá Judith Butler, teda konkrétne na týchto analýzach, preto o tom hovorím, lebo by som to možno aj nejako použila pri interpretácii tejto dvojice obrázku a toho, čo možno pre teba je také prekvapujúce, teda že kde to až môže skončiť, ale asi to nie je také prekvapujúce, lebo ona veľmi jednoznačne teda hovorí o tom, že používa teda ten pojem toho frame, hej, čo je vlastne pojem dekonštruktívny od Derrida. Ako náhrada. Nie, to je v podstate nejaké políčko nejaké. Jasné, ale... Nejaká plošná úroveň, nejaké. Áno, ale Derrida v tej dekonštrukcii vlastne akože využíva to a potom sa to dnes v tej postmodernej teórii vlastne ako nejaký špecifický typ kontextu, hlavne v tých vizuálnych štúdiách, ten pojem toho rámu. A ona vlastne v súvislosti s týmito fotografiami hovorí jedné veľmi dôležité veci a to, že je strašne dôležité, do akého rámca vlastne bolo zasadené celé to rozprávanie vlastne o týraní tých väzňov Abu Ghraib a bolo zasadené práve do toho kontextu tzv. Sexuálneho zneužívania, hej? Čiže to sú potom všetky tie reinterpretácie, ktoré máme aj tu na tejto obrazovej podobe, napríklad aj táto posledná fotografia. Zatiaľ, čo Butler hovorí, pokiaľ by sme o tom hovorili teda tak, nejak pravdivo, ale ak by sme o tom hovorili v inom kontexte a vravali by sme o tom ako o mučení, tak v tejto situácii, čo podľa nej teda bolo mučenie, podľa Judith Butler, tak v tejto situácii vlastne Spojené štáty americké by Spojené štáty americkým by vlastne hrozilo medzinárodný súd. Čiže ona hovorí, že celá agenda a celá tá diskurzivita vlastne okolo toho sa viedla vlastne v kontexte toho sexuálneho zneužívania práve preto. Všetky médiá o tom hovorili takto, knihy sa písali takýmto spôsobom práve preto, aby Spojené štáty americké neboli nútené vlastne naozaj akože byť obvinené spáchanie medzinárodného zločinu. Sexuálne zneužívanie toto je menej ako mučenie, ako v rámci legislatívy? Určite. Ženevské konvencie dávajú to na jednom úrovni, akože, lebo nevyhýbajú sa medzinárodnému súdu. Vojaci majú takisto zakázané znásilňovať, ako majú zakázané mučiť, alebo znásilňovanie je nejaká podskupina mučenia. Že hej, a hlavne... Nemučenie. Ako na margo toho... Ale druhá fotografia, ktorá mám súdne, nie ide obhajiť sexuálne. A on práve naráža aj na Susan Sontagovú, alebo teda na tú intenciu toho, že u týchto obrázkov sa jedná o nejakú o tú sexuálnu dehonestáciu v prvom pláne. Tam sa ale neberie ako keby do úvahy, ale poukazuje na to, že sa práve neberie do úvahy aj tá ešte širšia rovina a toho kultúrno-náboženského, toho religiózneho, ktorá je demonstrovaná práve tou druhou fotografiou, hej, The Hooded Man, ktorá nie je ani tak demonstráciou sexuálneho zneužívania, ako práve, ak by sme mali dočinenia len s takouto sériou, no, z tých 1440 fotiek, ktoré boli strávené, ktoré sú k dispozícii, alebo teda zverejnených bolo iba niekoľko stoviek, nejaké 200-300 fotografií. Tých všetkých zostali najznámejšie tieto dve, zvyšne neukazujem, ale najväčšiu skupinu práve tvoria tieto sexuálnu konotáciu, ktoré majú. Ďalšou sekciou, lebo oni
tie štúdie k tomu boli vyslovene klasifikácia toho fotografického materiálu. Bola, jedna bola sexuálne konotácie, druhé boli nábožensko-spirituálne, tretia časť bola úplne nejaké dehumanizujúce v mysle, tam boli také pyramídy nahádzaných, alebo teda znevažujúce obete, tam boli nejaké, tam sú fotografie, kde sa ukazujú, kde sa fotia s mŕtvolami, už s mŕtvými vojakmi vo vreciach. Aj takéto obrázky sú, mnoho z nich pretvára Botero, ich maluje, má takú celú sériu maľovaných tém z Abu Ghraib. Takže opäť, Susan Sontagová ponúka ten výklad v danej nejakej, nazvime, neviem, tejto genderovo orientovanej nejakej metodickej rovine, hej, alebo nejakou psychoanalytickej štruktúre zameranej na sexualitu. Ale my vidíme, že tá vizuálna kultúra prekračuje aj tie štandardné metodické prístupy prekračuje. A toto bola asi skôr politická kniha, naopak akože to nemá s tým spoločná asi táto kniha. Tak aj nebolo to potom pre tendenčný výber, aby to podporilo zameranie, že dobre, ja to budem nemať ako sexuálna. No, lebo má to... Ona si vybrala ten parciálny nejaký problém. Ale má to iné konsekvencie politické, keď sa teda dochádza k mučeniu, to je zločin, ktorý sa týka niekoho medzinárodného práva, než proste tam zo pár ako vojakov v podstate spravilo niečo také, čo... Má to iné konsekvencie proste, či sa súdi celá krajina za to, že sa dopustila nejakého zločinu, okrem vojny, a než proste povedať, že to je vlastne sa stáva, že ľuďom prepne, a čiže malo by to iné, preto je, bola tam zrejme tá snaha to sexualizovať, že vlastne, však to je, to sa vlastne filtrujú vojaci, a nie práve, že to má úplne iné konsekvencie. Na medzinárodnom súde sexuálne zneužívanie učenie bolo rovnaké. To nemôže, to by nebolo zľahčené. Argument sexuálneho zneužívania definitívne nemôže ani v tej práci, nefiguruje ako poľahčujúca okolnosť. Na verejnú mienku málo čo pôsobí takým spôsobom stimulujúcim, ako keď sa hovorí o sexuálnom zneužívaní. Ale malo by to politické konsekvencie pre USA v tomto prípade? Definitívne áno. Ako na medzi... Ale a bral by si to ako mučenie? Je to podkapitola... No tým by som si nebol taký... Určite by to takto na pôde medzinárodného práva, a to teraz nie sme v fakulte, ja by som bol rád, keby sme dostali nejakom odbore, lebo nie som právnik, ale nemyslím si, že scény, kde žena... Takto, ešte raz, ako to tam bolo popísané, hej, on to prihrieva polievočku celým extrémistickým tendenciám na Blízkom východe, hej, protiamerickým náladám. Toto úplne vyšpičkuje. Nič extrémnejšie si ortodoxný, fundamentálny moslim nevie hádam ani predstaviť nič horšie, ako je táto fotografia tu, alebo tieto dve. To, dobre to popísal ten Avinuam Shalem, ťažko, hej, krátkovlasá, odhalená žena v maskáčoch, ponižuje holého arabského muža. Neviem si, fakt malo čo horšie pre. Aj v tej sexuálnej intencii, v tých sexuálnych konotáciách to nie je poľahčujúce, by to nebolo v žiadnom prípade by to nebola poľahčujúca okolnosť. Čítala rozhovor s mužom, ktorý bol, myslím, že bol tam v tej väznici Abu Ghraib, alebo nebol, alebo bol za to nejako, nech sa páči, že spolu zodpovedný, ale on napríklad celkom zaujímavú popisoval proste ten proces toho outsourcovania vojny, aj keď vravo, že proste vysvetlili, jednoducho bola outsourcovaná naozaj nejaká firma, kde prišiel proste nejaký psychológ a skutočne začali používať tie metódy toho simulovaného topenia a proste a ďalšie tie veci, ktoré on hovorí, že vlastne boli do istej chvíle vlastne boli nepripustné, ale oni ako keby naozaj ten spôsob vedenia tej vojny, hej, kedy akože vláda Spojených štátov amerických outsourcuje to na ďalšie a ďalšie proste subjekty, tak skutočne sa ako keby aj tá hranica nejak narušia, takže to bolo také celkom zaujímavý rozhovor a ja tiež by som si vôbec nebola istá tým, že ja ako skutočne ako v tomto verím, tej Judith Butler, že skutočne išlo naozaj o to podľa mňa nejakým spôsobom sa vyhnúť, lebo ako hovorí Peter, tam ide o to, kto by bol obvinený, určite boli obvinení jednotliví vojaci, určite bol obvinený nejaký
ich nadriadení, ale určite neboli obvinené Spojené štáty americké spáchanie vojnového zločinu. No, v rámci teda vedenia politického tej daného agresora, alebo teda tých ich záujmov mocenských by bolo lepšie asi zvaliť to na jednotlivcov, takže ja neviem, ako nevidel, a zase druhá vec, že treba to brať aj tak, že tie obrazy nie sú adresované len ľuďom, ktorí akože majú byť naverbovaní, nejakí tí potenciálni ďalší teroristi a takto, ale aj vlastne západnému pohľadu, ktorý vlastne má buď znecitlivieť pri týchto, teda a vytvoriť ďalšiu tú dehumanizáciu, teda že si na to zvykáme, že už si z toho vlastne ľudia srandu robia, tak v podstate nejak to posunúť tú hranicu a v prípade tých ďalších obrázkov z toho ISISu, tam by som to videl, že to nie je len snaha akože naverbovať tých ľudí, ale aj vlastne prezentovať západnému pohľadu, vyprovokovať ich. Čiže nie len ako, že jedna strana ideológie je zabrániť aktivite tým ľuďom, teda že ako nezapájete sa. Druhá vec je zapojiť ich ideologicky do tohto boja, snažiť sa vyprovokovať Západ k ďalšej reakcii, pretože o to vlastne v podstate ISISu šlo. A čo je dôležité, aby, že na jednom mieste. Aby vyprovokovali reakciu, aby na seba upútali pozornosť. Čiže to nie je... To, čo hovoríš, na jednom mieste, ale... V rámci toho programu virtuálnej semiózy na jednom mieste sú tieto informácie úplne schizofrenne ponúkané úplne... Ide o to, že to nie je kontrolované. Kontraindikačne hneď ponúkané, všetky na jednom mieste. Lebo ja to hovorím aj preto, že tu vlastne išla tá debata, taká polemika o tom, že čo je vlastne propaganda a čo nie je. A teraz ako povedať, že vlastne... Je to otázka perspektívy, ale... Prečo vidíme ich ako, že oni robia vlastne sebe propagandu, či to nie je vlastne propaganda k ďalšej intervencii západnej? Že vlastne poďme tam, veď títo ľudia si predsa nebudú takéto veci dovolovať, čiže... treba sa pozrieť kriticky vlastne aj na ten svoj pohľad, že čo nám hovorí, čo od nás vyžaduje ten obrázok, a povedal by som, že práve nás púdi k tomu, aby sme, poďte sa zapojiť aj vy, nenechajte to tak, legitimizujte ďalšiu intervenciu. A vlastne bývalý, myslím, nejaký odborníci zo CIA, ktorí už nie sú dneska v Guardiane, bol nejaký článok, hovoril o tom, že práve to by bolo horšie tam vlastne zapojiť sa. Lepšie by bolo v podstate, nech sami vlastne určitým spôsobom tak hrubo povedané vyšumia, v podstate ukážu, že nie sú schopní toho. A podľa mňa tieto obrázky mali pudiť nás k tomu, že nenechajme to tak, predsa toto nebudú robiť. A to ISIS na schvál dáva propagačný materiál na to, aby pozývala ďalšie intervenčné vojska? Aby nás vyprovokoval, aby sme povedali, že v podstate poďme tam útočiť, toto takto nenecháme. Na Margo, aby som reagoval, alebo na toto je fakt. Odporúčam túto štúdiu, tento Berger so Šternom. Neviem, nakoľko, ale tak fantastickú interpretáciu práve tohto, čo si teraz povedal, že nakoľko je ich úmyslom intervenovať odplatu voči sebe. Hej? Nakoľko je to ich úmyslom. A oni reagujú takou veľmi zvláštnou staťou z Koránu, vahabisti, títo extrémni vahabisti majú túto časť veľmi radi údajne, a to je také vyprovokovanie alebo urýchlenie takzvanej, ako keby sa západná kultúra snažila urýchlenie dôjsť k druhému príchodu Krista. U nich to je tak, že pravý islám vzíde z nejakej bitky pri sýrskom meste, je to aj nejaká konkrétna sura, sa tam spomína, že tam sa stretnú vojska Satana a vojska Allaha, a z tejto bitky pri tomto meste vzíde pravý islám. Ako keby taký ich, myslím, tam takmer sebadeštrukčný alebo katarzný účinok toho má byť na základe aj ich rozhovorov s mnohými duchovnými z takých tých extrémnejších časti islámu, a hlavne z tých vahabistických skupín, má byť to privodenie tohto, ako keby urýchlené privodenie tohto konca želaným výsledkom. Ako keby oni sa
systematicky snažili dôjsť k tomuto. Nie náhodou, no potom boli tam ďalšie analýzy, že či skutočne, alebo to mesto je nejaké mesto práve v tom, na tej styčnej plochy, kde sa bojujú, kde bojujú Kurdi z... Že mohli vybrať zámerne to mesto. Že to mesto má byť skutočne tým miestom, kde by oni chceli, vyslovene ako, že by chceli, no boli radi, keby došlo k tej finálnej bitke. No to je trošku jedna, taký... Je len jedna z častí, ktorý mám pozornosť, neviem, Berger so Šernom, hej? To na margu práve to... To je jedna, jeden aspekt, akože takouto komplikovanejšou alebo ideologicky prepracovanejšou koncepciou, ale v podstate samotným tým bojujúcim, podľa mňa by vyhovovalo rozšíriť ten konflikt, upoutať na seba pozornosť, pritiahnuť v ďalšiu pozornosť medzi ďalších týchto. Aj sa im to dali. Práve tým, že by sme bol... A nemyslím si, že to je len akože želaním z tých samotných členov ISISu, ale vlastne aj nášho západu ako vojensko-priemyselného komplexu, teda vyrábať ďalšie zbrane, legitimizovať ďalšiu intervenciu, pretože po Iraku je ťažké, teda verejnosť je ostražitejšia predsa len do istej miery viacej. A napriek, keď po tých rokoch vlastne vychádzajú aj nejaké také reálnejšie čísla o obetiach aj z Afganistanu, takže je to aj nášho vlastne v záujme západu ako vlastne legitimizovať ďalší útok. Čiže v podstate aj nám samotným, teda mocenským záujmom západu vyhovujú takéto obrázky, kde vlastne človeka to provokuje, že ako si dovolí niekto popraviť v priamom prenose nejakého novinára. 20, 24 koptských kresťanov na pobreží na pobreží Libijského, na Libijskom pobreží. Ja som skeptický voči tomu, že mocenský záujem západu, či niečo také existuje. Ako tak máme, máme ten to, vývoj vlastne mediálnej legitimácie. Čo je mocenský záujem západu? Myslíme rozličných krajín. My sme nejako moderovali tú diskusiu o dotujenie. Nemyslím ako celku západného, zase ne všetky krajiny sa podielajú na všetkých vojnách, ale teda... Tie dva semestrické rady, čo ste tam mali, veľšie sa to bude dne, a ako tá ikonografia... Menonovi. A neviem, či to bol zámer, ale podľa mňa tam je absolútne kongeniálne... Tam je absolútne kongeniálne vysvetlené vnímanie ikonografie v európskom umení a v americkom umení. V európskom na základe naozaj s nejakým kvázi vyšším zámerom, nebo to znamená čokoľvek, pretože to je ten, povedzme, ten svetec, že je to rozhodne, že ten ikon vnímame práve v súvislosti s tým niečím vyšším. Tá americká estetika to bude vnímať len na základe vyslovenej podobnosti. Bez obsahu vypravdené. Neviem, či to bol zámer. Nie, mojou inšpiráciou pri týchto... Slidol, ale sú vynikajúce. Mojou inšpiráciou pri týchto dvoch radoch, pri tom iteratívno, to sú iteratívne rady, mojou inšpiráciou bol Mafiho stať, Mafi interpretuje Abu Ghraib, lebo všetky tie interpretácie totiž to boli. Oni existujú. Mafi to interpretuje práve na základe dôrazu na to kresťanstvo. Ale ja práve náboženstvo, ale vyslovene ako ikonografia... Ukázal som názorne túto možnosť, hoci on len verbalizuje. On len verbalizuje ten problém, že aha, my tu máme dočinenia možnosť s tou ikonografiou, imago pietatis a tak ďalej. Ale to je vyslovené. To sú teoretici často, ktorí neuvažujú vizuálne, neuvažujú v obrazoch, ale my tie obrazy tu reálne máme. My nemusíme, to je ináč v podstate veľmi pekné na vytváranom, na vizuálnej komunikácii, že ten obraz veľmi promptne reaguje. A reaguje naozaj tak promptne, že to, čo my povieme, často naozaj vždy veľmi názorne a opisne vieme nájsť v týchto radoch. Tým pádom je to tu tá kresťanská tradícia dosiahnutá. A v tomto rade je tiež ten náboženský kontext tam je tiež veľmi výrazný, ale v tej modernej, buddhistickej, puritánskej americkej spoločnosti. Hej, ale hlavne neuvedomujú si ten svoj kultúrny historický kontext, že nemajú, hej, lebo to boli prisťahovalci samozrejme z Európy, tiež to my už naozaj povedome, už možno aj tým, ako vzdelávaní, tú ikonografiu si uvedomujeme, oni si naozaj spoja s tými papkami, Môže byť. To je fantastické na porovnanie, čo je zlé, že my preberáme tento model, miesto toho, aby sme rozširovali tento, ktorý my ho tu máme. Podľa teba je tento model Európej, tento model je vystihujúci európske myslenie? Európske myslenie, vytvárne myslenie. Vytvárne to na... Tú kresťanskú tradíciu európske, nie? Nie, ja to nechcem vôbec na množstvo spájať, lebo okay. Tá kresťanská sa napojila vlastne na tú ikonografiu, ktorú prebrala potom Zachary Palmy, ten index ikon a symbol.
Ale potom si ho kresťanstvo prisvojilo a do toho, že do svojej vizuálnej kultúry, ktorý by je do obrazu ja a tak ďalej. Ja sa archetypálnymi modelmi nezaoberám, hej, lebo to sú, v rámci obrazovej semiotiky archetypy nemajú. Keď sa na to človek pozrie na základe tých stredovekých dokumentov, tak tam o žiadnu vraždu nejde. Že má to aj odlišný pojem, že je to malicidium, nie je to homicidium, je to odstránenie zla, nie je to vražda. Že jednoducho v dobovom ponímaní v tomto prípade ide vyslovene o odstránenie zla, nie o zabitie človeka. Je to iná kategória. Hej. Takže máme, a akým spôsobom... To je to, to je, akým spôsobom... Semiotika na to má sú koncepty... synchronné a diachronné. Diachronný pohľad na, na danú vec. Ten synchronný samozrejme môže byť, to je ten dobový, hej, v danom čase, v danom priestore, v danom konvenčnom móde. To je, existuje nejaká konvencionalizácia. Je dôležité ty, ako predpokladáš, že pre recipienta tohto obrazu v 15. storočí, v 14. storočí, v 14. aj v 15. a možno aj v 16. a v 17. storočí je, hej, umalecký ténom, hej, že zabitie zla, nie... Nehomicidium, odstránenie zla. V tom diachronnom meradle nás v pohľade spätnom, ale alebo aj nás v synchronnom meradle v pohľade na daný aspekt je podľa mňa naozaj jediným atribútom len tá svetožiara, ktorá nám hovorí, že ten človek je zrejme svetcom, ináč by ten pohľad na tú fresku mal byť odsudzujúci, hej? Lebo je nehumánny. No je to ten príklad, že v 70. rokoch minulého storočia sa zničili 2-3 typy tejto ikonografie, lebo doboví veriaci to považovali za brutálne. Ale ide o to, že no, keď máme akože rovnaké spôsoby zobrazenia, akým spôsobom napríklad sa na to pozerajú tí islamskí? No, ja si myslím, že toto je veľmi jednoduché, že lebo tým, že ako v podstate troška poznám ten to sú problém v Nemecku a Rakúsko, problém tých ľudí, ktorí sú ochotní a dajú sa naverbovať islamským štátom, a nie ich málo, aj z Rakúska odišlo 350 ľudí bojovať do Sýrie na stranu islamského štátu. Z Nemecka 800, z Francúzska nejakých 1500 ľudí odišlo bojovať, čo nie sú zanedbateľné počty. Kto sú to títo ľudia? A to sú ľudia, dlhodobo sa rieši tento sociologický problém. Polis je symbolom Krista, ako ten pojem. A hovorí sa o oddelovanie z odpozorného odplejov a existuje nejaká ikonografia vinných lisov a mlynov. Toto Jozef má na úplne. Sa to tam spája. Je to tam vlastne na jednu stranu za predstavou toho mlyna si ten dobový veriaci mohol predstaviť Krista a tú symboliku, ale ešte je tam vlastne ten druhý stupeň a to je ten odkaz. To je super znak, alebo akým spôsobom to potom tam bude. Že máme tam to vlastne zdvojené. Lenže. Máme pojem, ktorý je tam vizuálne reprezentovaný, ale máme tam ešte odkaz, ktorý má paralel v tej krajine a v nosení kríža napríklad. Vždy je to super znak, lebo nikdy tam nemáme, v podstate každý obraz v dejinách umenia je super znak. Ale myslím konkrétne ten mlyn s tým... Ak uvažuješ iba o tejto jednotke, hej? Vypreparuješ túto jednotku, von vyťahneš, ale táto jednotka sa ti má stať znakom. Stane sa super znakom, aj tak bude super znakom. V symbolickej rovine bude to symbolom Krista, pretože mlyn bude v našej, ak si to my konvenčne tak dohodneme, tak melie múku, z ktorej sa vyrába chlieb a ten chlieb je telom Krista pri Eucharistii. A to znamená, tento znak bude symbolom. Ale to, čo bude prvoradejšie v tom znaku, bude tá vonkajšia podobnosť. Pretože nie každý bude mať prístup k tejto informácii alebo tú konexivitu k tejto podobnosti, k tej symbolickej úrovni. Nie každý si tu bude chápať, že mlyn, múka, chlieb a tak ďalej. Nie každý je na toľko zdatný. Ale pre viacerých napadne práve tá podobnosť, kríž, ramena a tak ďalej.
Tým pádom vždy v súvislosti od toho konvenčného okruhu to bude, vždy to bude super znak, alebo to bude super symbol, alebo super ikon. Ale to vždy na základe toho, ktorý bude dominantný v danom kultúrnom alebo konvenčnom okruhu. Ale hoci čo môže byť super znak a super symbol? V podstate každý jeden predmet, aj kamien, môže byť... To už je ďalšia téma ako na ďalšiu prednášku. Myslím, že to už sú... Myslím, že to má to strašne málo znaladí, umenia najmenej pre vás všetkých, ešte okrem Petra, tak to možno. Ale proste ten rok, hej, 1670, to bolo namajované. Ja som iba čítala také teórie, ma zaujímajú proste za tiše trochu a to je proste asi tiež to isté obdobie, hej, keď zdá sa, že máme nejakú formu realistického, naturalistického zobrazovania, ktoré ako keby najlične odkazuje, hej, že je to vlastne čistý, ako keby nejaký čistý predchodca realizmu, tak či toto, a samozrejme existuje prostor interpretácie, ktoré hovoria o tom, že nie, že skutočne tie zatiše majú vlastne aj inú symbolickú funkciu, hej, čiže či to nie je vlastne podobná téma, hej, že proste odrazu tu máme v podstate takého nejakého, takéto útoka nejaké ako keby realistické zobrazenie, ale vlastne v tej teórii máme množstvo vlastne prístupov, ktoré tam proste hľadajú to niečo iné, že zase až to tak zvrátne, by som to nepovažovala, alebo za takýto veľký konštrukt, že asi má to nejaký zmysel vlastne pre to obdobie. Úhol pohľadu, že každý sú ľudia, ktorí proste napríklad aj balia, že vôbec tieto veci neodlišuje a jednoducho jedna nejak, a tu sú aj teoretici, ktorí sa snažia priťahovať za určité veci, nie že priťahovať za vlasy, proste si povedia, že toto tu na je znak. Ale tam je tak, že v tej dobe, ako to vidie, Sobáš je takto, ak uviezť na pravú vieru, v rámci nejakej metodiky, ak by sme vstúpili do hermeneutiky a na základe analýzy textových prameňov z 17. storočia, tomuto sa naozaj venoval práve Josef Ingarden, v pekný text je Stefan Bogen píše Ingarden číta Panovského. Kde má, všetky tie tri texty mám, ono je to veľmi pekné, čiže najskôr panovského interpretácie, potom Ingardenovú ikoniku a ikoniku, hej, a na to Bogen, ako ich spolu spája, a tam sa dostaneme k tomu, že my, ak vstupujeme do textovej kritiky do 17. storočia, tak my nemusíme zase vidieť obraz a tušíme a vieme, že mlyny boli skutočne spoločensky, konvenčne chápané ako obrazy, odkazy na Krista. Často máme literárne pamiatky na to, že treba sa modlilo vždy, keď bol nejaký anjel pána, alebo tak, a tá tradícia, alebo teda Holandsko bolo protestantské. Ale že tá bázeň bola, tak to jednoducho, že v tej kultúrnom povedomí bázeň v mlynu bola. Frazeologizmy. Vďaka tomu, že si to rozpívala, tak to pokračuje ďalej. Nie, ono to upadlo. V takom 19. storočí napríklad už s veľkou pravdepodobnosťou to povedomie v holandskej spoločnosti k tomu, že ja mám mať k mlynu úctu, pretože to symbolizuje okrem nástroja na mlynie múky aj Krista, sa to samozrejme upadá. Až kým napríklad neprídeme k tomu, až kým taký Erik Panovský alebo Josef Ingarden na základe tej textovej kritiky nepríde k tomu, že aha, my máme obrazy z 17. storočia s mlynmi, že to nie sú len zátišia, že to nie je len natura mortis a tak ďalej, ale že toto sú aj hlbšie zobrazenia, čomu, a to potom vstúpime obrazovou semiotikou k tomu, že to nie je len mlyn. Zaujímavé sú napríklad tieto tri postavičky. To ani Ingarden, ani Panovský nespomína, to sú práve tieto tri osoby, ktoré môžu sprevádzať Krista na jeho ceste na Kalvárii. To, čo je ale potom samozrejme už otázne, je to samotné jej vedenie. Tuto máme ako keby ten smer vedenia kríža bol v tomto smere, hej? Čo je troška nelogické, lebo tu je dole kopcom, nie hore kopcom, hej, mal byť Kristus hore kopcom, ale aj tieto tri ženské postavy ho nasledujú v tomto smere, ako keby, a tak ďalej, môžeme ísť ďalej. Hej? A to len čisto na základe nejakých podobností. Môžeme ešte k tomu prechádzať? Už na interpretačne sa hovorí. Či ešte k tomu chcete? Že zase k tomu Abu Ghraib, teda pre človeka, ktorý má ťažké srdce na ten západ a tak toto oddeluje, tak to môže byť proste provokácia, ale pre ľudí, ktorí sa s týmito odkazmi stretávajú na internete, je to niečo, čo ich odsudzuje, čo dehumanizuje tieto veci. Si povedia, že však to je vlastne taká sranda, veď to nie sú mučení, dehonestovaní ľudia,
ale vlastne také srandy, také, čiže ja by som to vnímal akože zase pohľad. A myslím, že práve toto ste chceli asi naznačiť, nie? Že ten, o tom, že doby, kedy... To je aj ten samotný problém Charlie Hebdo. Takáto vážna vec, tam zomrie 8 novinárov a my máme potom záľahu opäť karikatúr, kde sú vrahovia zobrazovaní ako malé postavičky so samopalčekom, čo však ja vás perám všetkých, my vás všetkých perami a našimi ostrými jazykmi vyhubíme. Ale k čomu to zase slúži? Len k nejakej bagatelizácii veľkého problému. Vlastne asi aj o tom, došlo k tej zmene teda s internetom asi nejakej, k tomu, že je taký pretlak obrazov a teda nevieme vlastne určiť, čo je propaganda, inflácia, čo nie je. To je inflácia vizuálnej komunikácie. Tu dochádza úplne k takému strate hodnoty, strate významu obrazu. Že môže byť mnoho... Tá polysémia toho obrazu má priam teraz také metastázne, ako priam nádorovité rozmery. A vtedy je lepo od teba? Nie je to prvýkrát, keď je tá kontrolná... Či je to zle podľa mňa? Lebo preberáme ten model, to je americký, lebo sa nám zavýši. Nie, internet nie je americký, ale sa proste všetci používa. Google je čo, naša firma? Ale myslím, že o to nejde, že kde, akože... Ale to môže byť aj Bing. To je jedno, ale že internet pod pravou vo prvom rade. Poviem, že... Americké sa tým môžu, sú urobené stránky, ako sú robené, to nie je... No, súčasne globálnej... No, ale že práve to si myslím, že ten predlak vyšiel zo západu a zatlačil naše vnímanie za vizuálne obrazy. Ja by som reagoval na to, že či som ja za to, alebo či ja to odsudzujem. Isté, ja by som bol rád, alebo tak, ja nie som za teraz za nejaké, ja nie som na tomto spiatočnícky, ja by som teraz nechcel, však pre kurz historika je Google Pictures, hľadám to najkrajšie, čo môže byť, pretože mám milión výberov rôznych formátov, rôznych veľkostí, rôznych kontrastov a tak ďalej, môžem robiť čo chcem jeden obraz a mám ho v milión verzií. Je to nástroj neutrálny, každé médium. Lenže to, čo je dôležité na tom poukázať práve aj to virtuálnou semiózou, je to nebezpečie, ten extrém. To, že ja mám pri nejakých extrémnych heslách takýto diapázon, takúto škálu výberov. Táto inflácia, to je nebezpečné. To je to, že stráca to hodnotu, ten obraz stráca hodnotu. Inflácia nie je pozitívny efekt, ani v ekonomii, ani v nikom. Inflácia nie je želaná. Že s takým výmalom stráca proste svoju váhu, samozrejme, použitá aj nejaká karikatúra, hej? Samozrejme. Ja to každým taký očisťovací. Katarzy, hej. Áno, lebo každá ideológia, vlastne ideológia na seba. Dnes môžeme asi diskutovať aj pri pivu, nie? My sa bavíme s Petrom, ale akože pre mňa napríklad, keď hovoríme o tej inflácii tých obrazov, pre mňa, a bavíme sa, dáme tomu o nejakom ideologickom aspekte proste internetu, hej, ktorý nepochybne existuje. Podľa Petra je to neutrálne médium, podľa mňa nie. Akože čo je dôležité, zaujímavé je proste nielen to, čo ukazuje, ale hlavne to, čo neukazuje, to, čo ukrýva. To je podľa mňa dosť dôležité. To, čo je neviditeľné, nie to, čo vidíme. Ale to nie je nevinné. Ja si osobne myslím, že ty nemáš čo, ty vidíš všetko. V tomto prípade nemáš čo iné vidieť. Lebo ty zadáš heslo, ty hľadáš, ty vidíš všetko. Ty v tom momente vidíš všetko, pretože nevidíš iné. Hej? Ty si môžeš myslieť, chceš, tak to poviem príklad, hej? Chceš sa dopatrať pravdy o kauze Glenn's House alebo o kauze Váhostavu. Hej? Ty chceš vedieť, čo je pravda. Zadáš to do vyhľadávača. Čo, získáš tú pravdu? Nie. To, čo ti ten vyhľadávač v danom momente ponúkne, to je všetko k tej téme. Ale v danom momente nič iné nemáš. Máš iba to, čo ti ponúkajú oficiálne médiá, všetko ostatné si môžeš vymyslieť, domyslieť, konšpiračne premyslieť alebo nejako vydedukovať, ale... Pre mňa ako pre semiotika vo virtuálnej semióze sú tieto obrazy v
tejto sekunde na tomto mieste, v tomto internetovom vyhľadávači, v tomto rozhraní to všetko, čo mne ponúkne Abu Ghraib. O sekundu na to, to je tá virtualita, tá dynamika, to bude iné. A to bude zase to všetko v tom. Ale neuvažíš nad tým, že tu naozaj existujú tie cenzúry, skutočne ako si myslíme, že všetko je k dispozícii a že naozaj... Samozrejme, že tu je... Samozrejme, že tu je... ...editovanie, že tu naozaj nie je predaj informácií, že tu naozaj nie je selekcia. Samozrejme, že je, ale kde sa dostaneš? Ale ukáž mi tú alternatívu. Ukáž mi to necenzurované. Ukáž mi tých zvyšných 1448 obrázkov. Nemáš ich. Ja môžem akorát tak veriť, že sú v NASA, kde je v NASA, tam v Pentagone, kde v tom mobile ukryté. Ja tomu môžem veriť, ale ja ich nemám. Ja rovnako nemám ani výpisy z váho stavu, ani nemám proste... Ja to, nemám to, ja nemám. Vieš, to čo chcem povedať, ako ja nemám tie obrázky, ja to čo mám... Dobre, dáme ešte nejaké, tu sa hlasí. Ja neviem, nechcem to zase predlžovať, keď už lebo dosť dlho bol, ale... sa prispôsobím. Ešte môžem sa opýtať? Jasné. Jedna otázka, jedna odpoveď a pokračujeme na týden. My máme v pláni ísť potom, hej, do týkame tabačky, či tam ideme? Môžem, že mohli by ste prosím ukázať tú, ten, tú trichotomický model. Tak v podstate taký neutrálnejší. Toto má desí ten obrázok. To je lepšie. Ďakujem. V podstate, tam ma zaujalo teda, že je tu znak a objekt a teda nejaký interpretant, z ktorého to prechádza, ktorý to interpretuje. Saussure s tým sa zaobíde bez toho a možno, že to nie je zlé, práve preto, že kto je vlastne interpretant? Veď to je zase nejaký súbor znakov, nejaké signifikanty ďalšie. Čiže brať to tak, že je tu nejaký nezávislý, ako nejaký autonómny činiteľ, ktorý zo svojej slobodnej vôle a mysle si tu interpretuje ako chce. Práve by som bral, že tento interpretant je ďalší signifikant, cez ktorého ten proces interpretácie prechádza, ale nie je autonómny, lebo tá slovo interpretant evokuje nejakého autonómneho, nezávislého činiteľa, ktorý si vidí, nevidí, čo chce, je slobodný vo výbere. Nie, on je ďalší proste súborom znakov s nejakým pozadím sociálnym, ktoré vlastne, čiže toto by bolo možno, že zaujímavejšie sa opýtať, nie aký je význam média, že či je dobré médium, zlé médium, ale čo nás vedie, tých tzv. Interpretantov, nezávislých, slobodných, k tomu, že interpretujeme veci takto, že keď vidíme napríklad obrázok mučenia, tak máme v podstate, nevieme ako na to zareagovať, tam si správne hovorili, že traumatizujúce, to je niečo, ako sa s tým vyrovná teda tá verejnosť, ako teraz zrazu vidí tie nepríjemné zábery, tak ako to videli z vojny vo Vietname napríklad, lenže už je iná doba, už to nie sú televízory, už je to internet. A teraz, ako to sprezentovať, tak sa ľudia v podstate udržia si od toho nejaký taký tzv. Zdravý odstup a povedia si, no ale tak to boli nejaký... V podstate otázka je, prečo my interpretujeme veci s odstupom a to je podľa mňa to politické pozadie, ktoré je liberálne. Čím väčšie problém nie vzniká, tak v podstate je ochrana voči tomu, aby vznikla nejaká jedna hlavná interpretácia. To, že budem si 2000 rokov stále, keď si rozprážim ruky, tak to druhá väčšia ľudí spojí proste s Kristom. Hej? Že v podstate, že čím väčšie aj tých karikatúrnych alebo rôznych interpretácií bude, tak tým proste vzniká ochrana voči tomu, aby vznikala nejaká jednoliatá... Ale čo ja hovorím, to je pekné, môžem len, aby som to doplnil, aby to bolo, že jak som to myslel. To je pekné, že znie to super, že každý si interpretujeme veci po svojom. Ja hovorím ale, že práve tento náš postoj, že si každý interpretuje veci po svojom, znamená, podľa mňa vyplýva z liberalizmu, ktorý je akože na západe, takzvaným na liberálnom západe, teda liberálnom kapitalizme, prirodzený, že ľudia potom sa znecitlivujú voči takýmto veciam. Namiesto toho, aby to brali ako nepriateľnú hrôzu, ktorá tak vlastne si z toho robia srandu, že vlastne môžem si s tým obrázkom robiť, čo chcem. To by som v tom nevidel akože krásu, že si môžeme z toho všetci srandu robiť. To by malo byť niečo nepriateľné vlastne. Veď tam je vlastne dehumanizovaný proste nedôstojne sa zaobchádza. Najbrutálnejší akt zaobchádza. Takže ja by som to nevidel aký taký pohyb k tomu, že a zrazu si všetci všetko interpretujeme a sme slobodní. Ja by som, ja tak to dovolím si,
že ja to potom uzáviem, hej, ale chcem to... Teraz najlepšie zatváram. Ale možno reakcie by som si rád vypočul. Či ideme sa, môžeme aj ďalej, ale to, čo ja som chcel uviesť, tak priniesť troška svetla do tohto modelu, hej. Lebo ty si hovoril, že že netreba nám v podstate nejakého toho tretieho člena. Treba ale ako nerobiť ho autonómnym, ako úplne. V rámci striktnej teórie. So Saussurovým modelom by sme si vo vizuálnej kultúre nevystačili. Pretože pre Saussura v jeho semiologickom koncepte, alebo to je semiologický koncept, je jeho binárny model znaku existenčne viazaný na jazyk, na slovo, na sféru lingve, hej? Lingve, langáž, parole, hej? Teda na preč. Prečo? Pretože tam je ten známy, ten model jeho arbor, hej? Slovo arbor a nad tým stromček. Jasne, on hovorí o tom, že ten znak je v jeho koncepte vždy arbitrárny. V reči, ale tam je dôležité povedať, pre ňoho v reči je znak vždy arbitrárny. Prečo je arbitrárny? Pretože vždy je konvenčný. Ak by sme, to znamená, tam nepotrebujem, tam on nemusí uvažovať nad nejakou intenciou interpretanta. Pretože tá je u ňoho vykrytá, tá pre ňoho nemusí existovať, pretože on hovorí o nejakých kodifikovaných normách, o pravidle, že arbor pre románske jazyky znamená strom. Toto je jeho binárny znak, binárny model. Pre neho sú nearbitrárne znaky v reči, ale to sú citoslovce a ono má to poja. Vau, vau, hau, hau, alebo žblong, žblong. Slova, ktoré naprieč všetkými jazykmi odkazujú na svoj objekt bez ohľadu na nejakú konvenciu. Znamená, ale vo vizuálnej kultúre si s tým málo kedy vystačíme. Ale môžeme brať... Pekný príklad je tiež, Warburg hovorí príklad s tými, keď ukazuje Indiánom fotografiu vtáka, hej? Alebo ako to bolo, ukáže fotografiu vtáka. Oni nevedia, čo to je, nevedia, pretože vták pre nich je linajka. Tak toho vidia, to je pre nich vtáko. Tým len chcem povedať, že pre vizuálnu kultúru, alebo pre širší komplex znaku je Pearsov model trinárny výborný. Ale, nechcem povedať, že jedine... Ale Barthes vlastne v podstate tiež hovorí o vzťahu lingvistiky a semiotiky a teda hovorí, že v podstate ten vzťah tam ostáva, lebo ten princíp... Lebo často je práve ten... ako keby ten interpretant bol stále tak v úzadí, nepotrebne, hej, Barthes hovorí, že o nepotrebnosti interpretanta. Ale ja s tým nesúhlasím, dovolím si nesúhlasiť. Vy nie, ja áno, oni tiež. Ja si nesúhlasím, pretože môžeme spraviť veľmi jednoduchú vec. Ak by sme, potom to je také nepochopenie Pearsa priam, lebo ak vylúčime interpretanta, tak vylúčime príjmateľa znak. Potom existuje len väzba, len suchá väzba medzi týmto a týmto. A ja, ani ty, ani nikto z nás tu neexistuje. Ja, to si nemyslím, že by toto povedal. Lebo pre Pearsa je tu znak a tu môžeme spraviť producent znaku, v prípade maliara, fotografa, skladateľa, písateľa je. Ja som tu producent znaku, napíšem Abu Ghraib, vyslovím Abu Ghraib. Ukážem fotku Abu Ghraib. Ja som producent znaku. Tu je si ty, si príjmateľ znaku. Tu si ty. Ty príjmaš ten znak, tebe v hlave sa vytvorí konotácia, tebe sa vytvorí ten znak v hlave. To je tá jeho, to je, Saussure má tiež trinárny model, lenže pre ňoho tá binárnosť znaku, tá sa objavuje, tá je prítomná v hlave, tá je prítomná u recipienta.
Ale ten recipient je súčasťou ďalších v podstate znakov, ďalších signifikantov. Takže ja preto napríklad kedysi mohli interpretovať, mlyn mohli kedysi interpretovať a veľmi hromadne maliari aj bežní ľudia ako znak kríža, ale dnes je to v podstate v dobe proste modernity, v dobe liberalizmu demokratického, kapitalistického ľudia interpretujú na základe toho, že si plný svet vlastne signifikantov a nevedia vlastne v tom chaose a keď niekomu ukážete mlyn, tak tam vidia milión vecí. Ale ja by som len priznala na Petra, lebo ty si hovoril o tom Barthovi, akože keď som čítala Bartha, aspoň ako som ja rozumela, hej, v tej mytológie, teda kde nejako tematizuje ten problém, ale je tam ten... Barth má množstvo semiologických a semiotických. Áno, ale je tam jeden, proste je tam jeden príklad práve vlastne z vlajkov, francúzským vlajkom a vlajkov, uh-huh. Vlastne situáciou, ktorá vtedy bola vlastne s tým francúzským kolonializmom. A on ukazuje teda naozaj akoby viacero možností tej interpretácie, hej, od nejakých takýchto úplne základných jednotí, že proste vlajka symbolizuje, dáme tomu, hej, Francúzsko, ja neviem, a teraz je tam ten čierny vojak, ktorý je proste, hej, pri tej vlajke a ten je teraz z tej druhej strany, ako sa som to interpretovať. Ale ako keby naozaj tá posledná fáza tej interpretácie pre toho Bartha je skutočne to, že si uvedomíme, že naozaj sa prizná k ľavici, hej, alebo povie, že pokiaľ, že v konečnom dôsledku si musíme uvedomiť, že to je proste problém toho francúzského imperializmu, hej. Čiže toto, čo vlastne vraví Peter, hej. A jeho propagácia, áno. Ja ako na Margo teraz to ako pre mňa to ale nevypoveda nič o tom, že trinárny model nie je efektívny. A ja myslím k tomu, ze svetlíctva hľadiska je to pravda. Ale k tej otázke toho, že mlyn v minulosti, že bol všeobecne zdieľaný nejaká idealizujúca predstava, že v súčasnej liberálnej demokratickej spoločnosti to tak nie je, to jednoducho, že nemalo by sa z ľudí tej minulosti robiť nejaká masa, ktorá to vnímala úplne identickým spôsobom. Nie, to nebol môjim zámerom. Lebo takisto, ako sa hovorilo o tej dehumanizácii a že dnes existuje prostredníctvom to, ako my máme príklady, kde sa šírili v 10-tisícových, 100-tisícových nákladoch grafiky v minulosti, ktoré zobrazovali absolútne dehumanizované výjavy o sexuálne škandalizovanie francúzskeho dvora, stínanie hlav. Stačí si pozrieť francúzskej listy Goyove, nie? Hej, ale Saturninus požiera vlastné deti. Ale ako dať ten kontrast vyhraní to tak, že v minulosti proste to nebolo, teraz to tak je a viaza to na nejakú liberálnu demokratickú spoločnosť a na nihilizáciu, že... Tá otázka stojí podľa mňa a zase znova, ako ja čítam veľmi laicky proste, teda z politológiu strašne laicky, ale teraz keď to akože vychádzame z toho Bartha, tak proste ako to čítame jednoducho vždy je, musíme si položiť otázku, čo to znamená, a v súvislosti aj teda znova za to Abu Ghraib, čo to znamená dnes? Pre nás, že sú tu tieto typy obrazov. Čo to znamená dnes pre nás? A na túto otázku sme si nezodpovedali, to je možno, že to, čo zaujíma Petra v tejto súvislosti, ale čiže nie len to, nie len tie kadiaké odkazy, ako si vravali proste, hej, že dáme tomu naozaj ako si to nazval, teda tie rady, ktoré môžu vznikať, ale čo to znamená pre nás dnes, že tu máme tieto typy obrazov? Pre každého niečo iné. Ale a to je problém práve, to je problém, že v podstate prečo máme tento odstup k týmto veciam? Lebo ja by som tu ale nie, minulosti... sa na politológiu, na morálku, tie sa morálky nepojí. Ale dobre, v minulosti, hej, máme obraz, na ktorom je pomaranč. Časť ľudí, Holandsko 17. storočie, sobáš manželu Arnulfovi. Pozrie sa na to človek, ktorý je náboženský vzdelaný, povie si, áno, je to odkaz na jahulko z fáru, na pád Evy. Je to odkaz na to, aby manželka bola verná, aby nenávazala na hriešnosť. Pozrie sa na to kupec a povie, tento manžel si môže, lebo on si môže dovoliť kupovať tropické ovocie v 17. storočí v Európe. Príde ďalší človek, maliar, povie to nádherne esteticky stvárnené olejovými farbami, je tam povrch s leskom. Takisto tých, a to sú len doložiteľné textovo výklady toho v tej dobe. Dobre, a teda podľa vás nedošlo k žiadnemu nejakému posunu vlastne, že v podstate ľudia stále rôzne interpretovali veci, že v podstate internet, to celá tá prednáška vlastne bola len takým nejakým... Ľudia stále rôzne interpretovali veci, mohli existovať... Ale o čom bola vlastne táto prednáška? O čom bola táto prednáška? Predostrela model, ktorý sa Miro snaží univerzalisticky rozpracovať, ktorý by mohol byť aplikovaný takisto na tú vizuálnu sféru alebo na to, čo nazývame umenie. Je to jednoducho, ja som to tak pochopil teda aspoň.
Predstavuje istý model, ktorý je interpretačný. To, čo je dôležité, ako tu nemiešať, lebo my ako náhle... ako náhle my vstúpime do tejto debaty s pojmami ikonológia a začneme vstupovať s psychoanalytickými, hermeneutickými a tak ďalej metodami, s postkolonializmom, so sociálnym výkladom a tak ďalej, začneme sa ešte viacej zamotávať. Tento model, alebo táto prednáška v svojom princípe a úplne v svojom jadre je veľmi formalistická. Ona v podstate sleduje formy produkcie, šírenia, postprodukcie obrazového materiálu v sieti. V sieti? V sieti. Takže to tu nebolo stále. Hej, v sieti. Lenže, čo ďalšia otázka je potom, čo je tá sieť? Podľa mňa je teraz tá sieť ako keby tiež znakom spoločnosti, kde vo všeobecnosti dochádza k nadprodukcii, k inflácii obrazu. A kde my sme permanentne konfrontovaní s nejakými superznakovými jednotkami. V obchode, v reklame, na ceste, záľahu, značiek. Už len teraz po ceste po Košickej hlavnej triede po námestí. Idem, vidím tam 7 statočných, hej, budku s nejakou politickou stranou 7 statočných, kde je fotka človeka v kovbojskom klobúku, textová, proste nejaké textové veci. To je super znak ako vyšitý. Aj to je v podstate virtuálna semióza, len s dlhším trvaním, hej. Kým ja mám virtuálnu semiózu, vyhodím si na heslo v sieti červená, ako som tam ja uviedol, a každú sekundu sa mi to mení, tak na námestí sa mi tých 7 statočných mení tak raz za pol roka, alebo raz pred voľbami, raz za 4 roky. Ale tiež je to virtuálna semióza. Tiež funguje v nejakej sieti. Len táto semióza, táto virtuálna semióza je mnou demonštrovaná je v internete. Je na internete, pretože je najdynamickejšia. Je tá, ktorá je momentálne veľmi dostupná a podľa mňa aj veľmi mienkotvorná. Ale už to, aká je tá mienka? Ja sa snažím ukázať, alebo respektíve všetko doteraz, preto sú to tie konfliktné zóny, preto sú to zóny ako ISIS, Azurajm a tak ďalej, pretože sú nabité množstvom informácií, sú úplne polysemické. Takže vy nevidíte rozdiel v tom, že je rasistický billboard tu, rasistický billboard v inej dobe, v inej krajine niekde ho proste úplne zamietnú a my toho tu vlastne berieme, že no tak to je to, niekoho to vyprovokuje, niekoho nie, že myslíte, že tá inflácia obrazuje všade rovnaké? Ten fenomén popisujem práve tým pojmom inflácie. Inflácia je neželaný efekt. Inflácia je vo všeobecnosti neželaná. A ja hovorím o kontexte, že áno, samozrejme, lebo je tu internet, proste nová technológia, ktorá vytvorila bujnenie obrazov, došlo k inflácii obrazu, k tomu jeho významu, a hovorím o prostredí, v ktorom sa ten znak, alebo tie znaky interpretujú. A hovorím, že áno, tá inflácia bude všade, kde majú internet, ale v niektorom prostredí, proste keď narazím na rasistický billboard, to je nepriateľné absolútne, a niekde, alebo na mučenie, nepriateľné absolútne, a niekde si vlastne z toho začnú vyrábať obrázky a začnú sa šíriť a ľudia majú v podstate taký prirodzený odstup. Viete, to je ako keď, ty nenarazíš na ten dehumanizovaný obsah, na dehumanizovaný, ty... A ja by som potreboval paličku. Ty narazíš na ten dehumanizovaný obsah spolu aj s trivializovaným obsahom, spolu aj s... Vieš, to je práve to, že ty si nemáš možnosť vybrať. Ale niekedy, v podstate toto je najrychlejší informačný kanál, je internet. Jednoducho sa všetci spájame. Tým pádom sa spájajú naše kultúry a tým pádom sa spájajú pohľady na to vôbec, čo je humánne. A niekedy ľudia žili v takom, že žili 5-10 a neviem, niekde Pauskali boli aborigín, ktorí mali svoj pohľad, jednoducho svoje vysvetlenia a žili Majovák, ktorí mali svoje vysvetlenia na proste jednoducho svoju kultúru. A tým pádom sa vzniká takýto konflikt, tým pádom, že tie informácie spájajú. Ale
to ako keby ste boli takí technologickí deterministi, že v podstate prišla nová technológia, zmenila sa spoločnosť, už to tak raz je. Ale to tak bolo stále, len sme nemali s sebou kontakt. Ja ale vidím rozdiely, keby som videl obraz proste nejakej znásilňovanej ženy, tak všetci to automaticky proste odmietneme, že toto je absolútne nepriateľné. A tam už by sme mali, tam by nebola nejaká, žiadna inflácia obrazu. A zrazu tu pri mučení, ako je tak spravme si z toho srandu, majme k tomu odstup a teda sa pýtam, čo nás vedie k tejto, k tomuto odstupu, k tejto ironii, k, ja neviem ako to nazvať ešte, aby to bolo zrozumiteľné. A čo nás k tomu vedie? A hovorím, že v podstate politické nejaké motívy, že ľudia v podstate to interpretujú z liberálneho prostredia, kde si povedia, tak niekto je za, niekto je proti, niekto to zase bude, však nechajme ľudí, nie, proste tu nám niečo, niečo v nás proste zomrelo, humánne, ne? Keď si to vytvoriť niečo, čo má nejaké, za to môže byť, smrkovať. Nie, ale hovorím, sú isté obrazy, ktoré by sme neprijali, hovorím vám, že proste existujú obrazy, si, neviem, si predstavte, začo ja vám nebudem dávať tieto podnety, a no, ktoré by ste neprijali. Obrazy Usama Bin Ladina, mňa to veľmi zaujímalo, keď zomrel, neviem, sledoval si to? Sledoval si to, keď zomrel Usama Bin Ladin, že akým spôsobom sa vlastne regulovali obrazy okolo smrti Usama Bin Ladina. Keď zomrel Usama Bin Ladin, tak si médiá zrústali fotografiu. Vlády americké, ako sa díva na popravu Usama Bin Ladina. Videli sme zdesenú tvár Hillary Clintonovej, na tú fotku nezabudím nikdy, ona bola jediná zdesená, pravdepodobne preto, že bola žena. A Baracka Obamu o proste dvoch, troch generálov. Toto bola oficiálna fotografia, keď si zeráte smrť Usama Bin Ladina, toto bola oficiálna fotografia, ktorá bola vydaná. Boli veľké diskusie o tom, teda, či sa má alebo nemá nejakým spôsobom medializovať mŕtvy Usama Bin Ladina, pretože komunita arabská si to vyžadovala, nakoniec dostanete sa k fotkám mŕtvého Usama Bin Ladina. Vojnová korisť. Áno, keď si to zeráte do Google. Strašné. Ale tiež bola otázka vlastne, do akej miery je to prípustné, alebo nie je prípustné, alebo pre koho, alebo čo to môže spustiť. A čo by sa stalo, keby to bolo v opačnom garde, že v podstate zabili by nejakého proste vysokého štátnika, a teraz, že by sme sa tu zbláznili, by sme skakali 3 metre. To je proste otázka perspektívy, že komu je venovaný a adresovaný ten obraz. A my stále máme problém sa pozrieť sami na seba vlastne, že však Usama Bin Ladin, poďme si ho vystavme ako trofej, však to proste. Tie otázky okolo toho, že kto vyprodukoval ISIS, kto vyprodukoval utečencov, v podstate to ide všetko bokom, pretože máme tu nejaký obraz nejakého zakamuflovaného človeka a teraz vidíme, toto je náš nepriateľ. Ale jak ten človek vznikol, čo nám ten obrazok chce povedať, čo zamlčal, čo nám naopak, čo nás, k čomu nás chudí, toto sú otázky okolo v podstate semiózy obrazu. Otázka, kto je za vznikom misi za podobne, to my určite tu nevyriešime, lebo sa dostávame do takých sfér. Ja hovorím len, že v podstate, nie, ja hovorím, že to pozadie... My pracujeme s materiálom, ktorý reálne máme, hej, tu bola proste analýza... Ja hovorím, že pozadie sa zakrýva, pretože fotografia, ako bolo na začiatku povedané prednášky, obrázok zjednodušuje v podstate a podáva istú podobu, istú interpretáciu. Ale to je interpretačný nihilizmus, povedzme si nič nepravda, nemá význam vôbec sa tým zaoberať, akože z tohto pohľadu. Ako potom kde sa dostaneme, že to je... Konšpirácie nechajme bokom, som veľmi rád, že sa strhla taká dôležitá diskusia a osobne sa veľmi teším teraz na nejaké pivo. Ďakujem.